Ahoj Miška, vítaj u mňa v podcaste už druhýkrát. Čauky, ďakujem. Teším sa, že si prišla, pretože musím povedať, že ja som mala z toho zavolať ťa znova trocha obavu, lebo po tom našom prvom podcaste si pamätám, ako my sme vypli kamery a ty si bola úplne taká, že aha, a úplne som videla, že nie si úplne istá tým, čo všetko zaznelo a čo všetko si povedala. A fakt som sa bála toho, aby si neprišla s tým, že dobre, že toto nepôjde von, lebo že si to rozmyslela. A ty si vlastne hovorila, že si akože zabudla na tie kamery a podobne. A potom vlastne to ako keby bola taká predzvesť toho, že vlastne nejaká dráma po tom podcaste príde, ako si ty napísala na Instagram, že to spustilo lavínu a aj peklo, ale nie len peklo. Mm-hmm. Tak o tomto by som sa dnes chcela s tebou pobaviť, že čo sa za ten rok a pol v tvojom živote udialo od toho nášho posledného podcastu, ktorý vyšiel vlastne, to bol júl 2023, teraz je 5, áno, rok a pol, alebo skoro 2 roky, to už je dozadu. Tak čo sa udialo v tvojom živote potom, ako sme tento podcast zverejnili? A možno môžeme prejsť rovno k tomu dňu, lebo viem, že ty si mi hovorila, že tebe tak akože bolo ťažko z toho, keď si videla to reelsko, ktoré som dala von. Už som aj zabudla na tieto pocity, ale áno. Áno, v prvom rade ďakujem za pozvanie, nechápem, že už tak veľa času ubehlo. A áno, aj potom som počúvala aj veľa iných podcastov, veď počúvam často a ty máš extrémnu, podľa mňa aj tým, že si to veľmi naštudovávaš, že ty si akože pani podcasterka, ale máš taký talent, že ty si úplne Vilo rozboril slovenského internetu. Podľa mňa, že ty ukáže vyťahnuť normálne, že od každého tu niečo vyťahneš, čo niekde inde nepovie, podľa mňa. Že veľa, že ideš tak, že úplne som to aj teraz si myslím, že čo zase zo mňa vyťahneš? Že fakt máš ten talent, ale to je super, že ako podcasterka to robíš skvelé. Fakt, že vyťahneš z tých ľudí tie veci a to je super, že vieš sa dobre pýtať otázky. A áno, ten prvý podcast, vlastne ono to celé spustilo, ale ja som spätne za to veľmi vďačná. Ono ani nepovedal, aby som to spustilo, iba to akcelerovalo celý ten môj vlastne vzťah s rodičmi, podľa mňa. A pamätám si presne, že sme boli vlastne s kamošmi vtedy v Jasnej na ubytku a pozerali sme ten podcast a ja som to, že ja to nemôžem počúvať. A teda ja som zvyknutá vidieť niekde seba v nejakom mediálnom priestore, ale že toto bolo naozaj, že hard, že som asi prvýkrát tu možno, že otvorila nejaké veci, ale verím, že teraz už som akože povedala všade všetko, že už nemám čo, ale keby aj neľutujem, že som to akože tu tak povedala, že fakt to bolo koniec koncov to urobilo len dobre. Aké si ty mala reakcie na tento podcast? A teraz nemyslím tie od tej rodiny, k tým sa dostaneme, ale tie reakcie od tých ľudí napríklad na tom Instagrame. Od tých, ktorí si to vypočuli. Vieš čo, už si to ani akože nepamätám, ale asi akože väčšinou mávam pozitívne, že skôr veľa ľuďom je ľúto, akože moja situácia, hlavne s rodičmi. Podľa mňa, že toto tam veľa vidím a sa rozdieluje sa tak na 2 tábory. Aj potom, keď my sme dali ten náš podcast, kedy som už toto všetko s rodinou, vlastne to náš najpočúvanejší podcast za 2023, tak keď som to všetko vlastne ozrejmila, že čo sa vlastne stalo, tak 70% ľudí je takých, že Ježišmaria, ako to mohli urobiť a že proste tak. A 30% je takých, že možno, že trocha kritizujú, že a predsa sú tu len rodičia a mala by si sa s nimi viacej baviť a tak. Ale ku mne väčšinou, a to nie len akože k tomuto jednomu podcastu, ale celkovo k akékoľvek mojej práce, sa väčšinou dostanú pozitívne. Že ak niekto rozpráva negatívne, tak to nepovie priamo väčšinou mne. Prišli ti aj také reakcie, že sa tí ľudia s tou situáciou vedeli stotožniť? Lebo ja mám taký pocit, že stále tak prevláda taký názor, alebo ľudia to tak majú v sebe, aj ty si to tak podľa mňa mala dlho, že sú to rodičia a musíš im tolerovať všetko. Že nech sa k tebe akokoľvek správajú. Že mala si aj nejaké také reakcie, kedy tí ľudia, že či toto je téma, ktorá rezonuje v tej spoločnosti? Deje sa to? Veľmi. Práve preto som rada, že som to povedala a že o tom aj vlastne vôbec hovorím, pretože žiaden iný náš celkový podcast za 5 rokov nemal taký veľký impact, aj teda, že tvoj to spustil, ako tento, že keď ma ľudia zastavia niekedy na ulici, tak predtým zastavovali, že robíte super robotu, takže všeobecne, ale potom to, aj vlastne aj doteraz, ale že minimálne rok potom intenzívne, že 9 z 10 ľudí, ktorí ma zastavili, išli hneď do témy rodiča a že super, že si o tomto hovorila, lebo ja to mám rovnako a mám to podobne, alebo poznám niekoho, kto to má podobne. A ja som zistila, že to je oveľa väčšia téma a toto je presne to, čo ja riešim viackrát aj v našich podcastoch, že keď niečo overšernem
A myslím si, že jediná som to teraz zažívam a že toto som už nemusela úplne povedať a toto je príliš intimné, tak väčšinou to sú práve tie témy, ktoré zažívajú aj iní ľudia, že nie som v ničom tak strašne jedinečná, že to zažívam ako jediný človek na svete. No a toto s tou rodinou naozaj dovolím si tvrdiť, že každý človek má v rodine, či už bližšej alebo širšie niekoho, že s kým sa nebaví alebo vie, nejaká babka sa nebaví s tetou alebo brat neviem čo, že fakt, že v každej rodine sa niečo takéto deje, ale nikto o tom nehovorí, každý sa tvári, že sme úžasné rodiny a nemáme žiadne problémy a nikto o tom ani nechce rozprávať a pritom je to ako keby, že úplne bežné, bohužiaľ, že tie rodiny medzi sebou majú nejaké škriepky. Sa to aj celkom cez COVID tak ukázalo, určite, že tie názory v tých rodinách boli častokrát rozdielne a veľakrát tí ľudia radšej tú tému ani neotvárali, ako ísť do nejakých konfliktov. Ten náš podcast sa teda dostal ďalej, ako by sme boli čakali a dostal sa aj teda k tvojim rodičom. Povedz mi o tom maili, ktorý ti napísala tvoja mama po tomto podcaste. To bolo nejaký týždeň alebo 10 dní potom, ako vyšiel von tento podcast. Dobre, že mi to vlastne všetko teraz tak znova hovorí, že si to už ani všetko presne nepamätám, ale ten mail nezabudnem nikdy v živote. Vlastne moja mama mi v ňom napísala veci, ktoré teda už predtým občas mi povedala a že proste sa mňa hanbí a skoro skončím v pekle a bla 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 a vlastne ona tam vtedy povedala, že bola za farárom a farár ma odmieta zosobášiť. To bolo vlastne pár mesiacov pred svadbou a teda, že ona sa teda akože postará o to, aby som svadbu nikdy v živote v kostole nemala. To bolo akože gro. Hej, že všetky tie urážky a toto, že... To bolo to, čo si už poznala. To už som proste poznala a pre mňa akože ani ma to až tak vôbec, že by ma toto nejako zabolelo vôbec, pretože bohužiaľ tak sa so mňou bavili bežne. Pre mňa išlo len prakticky, že ja mám svadbu a teraz čo? Že ja teraz, môj farár ma neoddá, ja nemám miesto na svadbu, a toto som riešila vlastne až do svadby. Veď my sme vlastne v tom našom podcaste, sme ho ukončili tým, že teda máš 2 mesiace do svadby, že máte vlastne od biskupa povolenie, že môžete mať svadbu v kostole, že ty máš nejaký svoj vysnívaný kostol od svojich 15 rokov alebo odkedy. A teda, že sme si tak na konci popriali, že nech všetko akože super dopadne a nech je to tak, ako si vysnívala a nakoniec teda tam boli tieto komplikácie. Povedz mi, ako si sa k tej situácii postavila? Že ty zrazu zistíš, že dobre, že na jednej strane ti tvoja mama napíše takéto veci, síce si povedala to, že áno, že sa to dialo počas toho života, ale tak predsa len ono to asi otrasie človekom, keď to tak číta. A na druhej strane, že ti ten človek, jeden z najbližších v živote, ktorý ti bol vlastne po väčšinu tvojho života, alebo keď bývaš s rodičmi, tak proste tí rodičia sú ten blízky človek. Ti vlastne prekazí to, po čom ty najviac túžiš, že si to mala proste vysnívané. Ako si ty ďalej postupovala? Ako ďalej pokračoval tento tvoj život, vlastne ten, dajme tomu, mesiac a pol pred svadbou? Ja som sa potom zozbierala všetku svoju odvahu a zavolala som jej, lebo teda mohla... Ja som takto. Prišiel mi ten mail, v tom momente som si bukla terapiu. Hneď na druhý deň ráno som mala terapiu, ktorá mi veľmi pomohla v tom, že čo vlastne chcem. Lebo moja jediná vec, ktorú som ja riešila, bolo, že čo idem odpísať a čo ja jej vlastne idem povedať. A mne terapeutka povedala, že a prečo, že čo chcete odpísať? Že no mala by som. No a prečo by ste mali? No, lebo som dcera a že, no a prečo by ste mali odpísať? No, lebo ja neviem, nejaký rešpekt alebo niečo. A ona, ona rešpektuje vás? A ja, že aha, a zrazu som proste ako keby, že tá terapeutka takýmito otázkami nejak vymala z toho, že čo musím a čo chcem. Že čo sa akože do mňa očakáva akože od spoločnosti a čo ja naozaj chcem a čo chcem urobiť sama pre seba. No a vtedy som vlastne jej zavolala mame a išla som riešiť proste to s tým farárom. A vtedy na mňa ešte viacej nakričala, že proste som sa absolútne zbláznila a exorcistu na mňa a podobné takéto veci, že skončím v pekle a proste totálne po mne vrieskala. A ja som jediné riešila, bolo, že čo ten akože farár a tak. A teda ja som jej povedala, že tak keď to nebude mať tam, tak to bude mať niekde inde, veď, že máme v okolí veľmi veľa proste kostolov, že ja som si to vysnený bol ten môj, alebo teda, že ak to nebude tento farár, tak ja si tam zavolám iného farára. Lenže ja som nevedela, že sú také zákonitosti, že to ten farár
musí povoliť, aby iný farár, ako keby, že v jeho farnosti bude mať a všetky takéto veci, to som sa potom tam zrazu dozvedala. No a tam vlastne, a tedy som aj proste, myslím, že povedala do telefónu, si to presne pamätám, že jednoducho, že na tú svadbu ako keby, že nechodia, alebo niečo v tom zmysle. Vyplynulo minimálne z toho. To z toho vyplynulo. No a pre mňa to bolo ako keby, že ukončené. No a toto bolo ako, že to pre mňa to bolo, že v mojej hlave som si povedala, že OK, týmto sme ukončili náš vzťah, na tú svadbu neprídu. Že ako by po tomto všetkom vôbec na tú svadbu chceli prísť. Že by im to vôbec napadlo, že však ju chceli zrušiť, robili všetko preto, aby ju zrušili. A ku mne potom dochádzali veci z dediny, že oni stále hovoria, že na tú svadbu prídu. A že cmuľaš penisy v Teleráne. Ježiš, to sa akože v našej dedine vždy sa to ku mne dostane, že čo tam o mne hovoria, to je úžasné. Riešením pri nedostatku železa môžu byť výživové doplnky Sideral s obsahom unikátneho ľahko vstrebateľného železa sukrosomial, ktoré sa podieľa na správnej krvotvorbe. Železo sukrosomial prechádza prostredím žalúdka v nezmenenom stave, vstrebáva sa priamo v čreve a nespôsobuje bežné traviace problémy ako sú zápcha, krče alebo hnačka. Je dobre tolerované a má vysokú biologickú dostupnosť. V ponuke Sideral Folix s obsahom vitamínov B6, B12, C, D a s kyselinou listovou, ktorá taktiež prispieva k tvorbe krvi, a Sideral Forte s vitamínom C pre vyššie vstrebávanie železa. Mňa by ale zaujímalo, čo sa týka tejto mamy, že vlastne pred tým podcastom váš ten vzťah bol nejaký, povedzme, že stabilizovaný. Nebol akože dobrý, ale bol stabilizovaný, mali prísť na svadbu, mali riešiť nejaké veci, že proste nemali problém už ani s tým, že alebo nemali. Vlastne ono sa tým podcastom nič nezmenilo, že len všetky tie veci, ktoré dovtedy boli, len sa zopakovali, že vlastne ten vzťah s rodičmi, aký bol, že teda manžel bude int a že robíš tú sexuálnu výchovu. To boli 3 také, dajme tomu, myšlienky toho celého podcastu. S čím mala tvoja mama ten najväčší problém? Lebo vlastne ty si tam nepovedala nič, čo by dovtedy ste už spolu neriešili. Najväčší problém je s podcastom. Že jasne, bol problém aj to, že mám inda, to ešte pár mesiacov pred svadbou mi tam oco rozprával, že si ma chce zobrať učiteľom kvôli vízam a prečo int a podobné takéto veci. Ale cez to sa podľa mňa nejako prenesli, ale najväčší problém bol podcast s tým, že pre moju mamu, teda akože pre mojich rodičov, ale komunikoval som tedy s mamou, bol problém, že ak bude mať svadbu v kostole, tak to bude ešte o to väčší hriech, že robím ten podcast a že proste, že mám tú svadbu v kostole. Žiješ v hriechu. Áno. Takže oni nechceli, aby som proste mala svadbu v kostole. Ale ak počuli ten prvý náš podcast, tak tam si neviem, hovorila o tom, čo tej sexuálnej výchove robíš. A z toho bolo jasné, že necmuľaš penisy v Teleráne. Ja si podľa mňa nemyslím, že to počuli. Ja si nemyslím, že len sa dozvedeli o tom, že a zrejme niekto vyťahol len presne tak. Proste zlí rodičia. Akože toto nemám overené, ale ja si nemyslím, že nikdy v živote oni si nekúpili žiaden rozhovor so mnou, nepozerali si žiaden rozhovor so mnou, keď som bola v Teleráne, keď som bola v médiách. Nikdy v živote si nepočuli podcast. Podľa mňa oni že nevedia. Oni sa presne takto, že im niekto povie, že cmolám penisy v Teleráne a oni si myslím, že neverím tomu, že by si dali akože, že by to si vypočuli ten podcast, alebo že by niečo také, nemyslím si to. Čo sa potom dialo ďalej? Že sme nejaké, dajme tomu, mesiac pred svadbou, vy nemáte miesto? Ja som potom chcela stále v svadbu kostole, takže mala som našťastie svadobnú koordinátorku, bez ktorej by som to nezvládla, že ona vlastne riešila týchto farárov a tieto miesta. A ja som už mala ďalšieho farára, ďalší kostol dohodnutý a potom vždy každý mi to asi, že za týždeň zrušil, alebo hneď povedal, že to zrušil. A reálne ja neviem, za koľkými. Ja číslo, ktoré viem, je, že bola za 4 v našom okrese farármi, aby ma neoddali. A ja som vlastne ešte asi týždeň pred svadbou nevedela, kde tá svadba bude. Ja som nevedela odoslať ani oznámenia, nevedela som povedať ľuďom. Vedela som, kde bude oslava a nevedela som, kde je svadba. Plán B stále bol, že bude tam, kde budeme mať aj oslavu, ale to som nechcela, pretože to by bol civilný sobáš a nechcela som to aj z toho dôvodu, že nechcela som si ešte stresy robiť s tým, že či bude pekne, lebo to malo byť vonku a tak. Ale to tam bolo akože plán B a nakoniec teda už potom sme to vzdali a mali sme to teda civilne. To v kostole. Ty si ale teda tesne pred tou svadbou zistila, že tvoji rodičia sa teda chystajú na tú svadbu. Bol to vtedy taký ten moment, kedy si ešte možno uvažovala, že no dobre, tak alebo si sa že definitívne postavila za seba, že proste nie? Ja som sa definitívne postavila za seba a
považujem to za jeden z pilierov, ktorí vytvorili nejakú moju sebahodnotu, že som sa dokázala mojej mame a mojim rodičom zoprieť, lebo vlastne ten telefón, keď som jej volala, ona na mňa začala kričať a ja som ju zložila. A to som nikdy v živote predtým neurobila a ak bude znova na mňa kričať, tak ja ti znova zložím. Že ja si to už proste nedovolím. Normálne, že vtedy to bola nejaká moja posledná kvapka a vtedy som si prvýkrát dala hranicu, že už si nedovolím takéto správanie k sebe. A spätne vidím, že som hrdá na to, že som to urobila a naozaj to vybudovalo moju sebahodnotu, zozbieralo to a začala som si budovať troška svoju sebahodnotu. A ja v tom momente, kedy som sa teda rozhodla a uvedomila si, že na tej svadbe nebudú, tak pre mňa to bolo práve že veľmi oslobodzujúce. Čiže nemala si zlý pocit z toho? Nie. Pretože ja som predtým, keď som si skúšala šaty, tak som bola, že ježiš, toto mi oco bude zase nadávať, že ja neviem, mám veľký výstrih, alebo že či takáto bude, bože, ja tam všetkých mojich kamošov, však ja tam budem mať polku LGBT community, čo keď to môj oco keď môj oco bude mať s tým problém. To sa aj hovorilo, nie, že to bude svadba homosexuálov. No jasné, že ja som vedela, že ja viem proste, ja som, že tam budú sami Indovia, že čo keď s týmto bude mať proste niekto tam problém, že ja som sa veľmi bála, že čo tam môže na tej svadbe vzniknúť, že ja som tam mala z toho obrovský stres, že čo sa nebude im páčiť, čo mi budú proste komentovať a vlastne tým, keď som to uťala, že tam nebudú, tak ja som bola zrazu, že ja si môžem spraviť svadbu takú, ako ja chcem. A ja tam môžem mať koho chcem a aké chcem a pre mňa to bolo veľmi oslobodzujúce. Ako si ty mala, alebo možno máš, ale skôr mala tesne potom, emóciu voči tej tvojej mame, že ona vlastne všetko urobila preto, aby ti prekazila ten tvoj najväčší sen, ktorý si mala? Vtedy som bola si povedala, že najviac naštvatá, podľa mňa, že možno sklamanie a hnev, ale skôr asi najväčšie je pre mňa, že prekvapenie a nepochopenie, že ja nechápem, ako toto niekto dokáže urobiť svojej dcere. Že toto je moja najväčšia, že ako až, že ide za 4 farármi, aby neoddali tvoju dceru, že to je pre mňa, že asi že šok je asi najväčšia emócia, ktorú mám. A celkovo, že to vlastne robí mama. Lebo ja som predtým vždy každý konflikt mala s otcom. Že s mamou, mama vždy bola tak v jeho tieni, v jeho pozadí a nemala som nikdy pocit, že ona by si nejako úplne prejavila svoj názor a že vždy to bol ten otec, s ktorým som ja mala problém. Z toho som bola možno najviac prekvapená, že zrazu to prevzala mama. A ty si vtedy hovorila v tom prvom podcaste, že tam stále išlo o to, že vlastne im strašne záležalo na tom, čo povedia iní a čo povie dedina a čo povedia ľudia. Veď tebe vlastne aj povedala, že môžeš mať tú svadbu, nie? Ak tam nebudú žiadne fotky a videá, nie? Zo svadby. To je proste pred Bohom nie je problém, že zrazu to nie je hriech pred Bohom, ale pred dedinou, že to dedina bude vedieť, tak to bol problém. A ja som to vlastne potom povedala, že ich viacej zaujíma to, čo si myslí dedina, ako to, čo si myslí ich vlastná dcéra a ešte vlastne mám na to pritekala, že áno, je to tak. Aký máš ty teraz postoj k cirkvi po tomto, čo sa stalo? Lebo ono to nie je len vec tvojej mamy. Oni sa v podstate postavili na jej stranu. Že príde niekto za farárom a povie, že no tak toto nie a on povie, dobre, tak nie. Tam mali problém aj tí ostatní farári s tým, že ja som robila rozhovor s pánom Ondrejom Prostredníkom, ktorý je evanjelický farár a neviem, či aj aktívny, ale politik za Progresívne Slovensko. A my sme ho mali v podcaste. Takže to bol problém. Áno, to bol problém. Že ja som vlastne urobila rozhovor s evanjelickým farárom, takže to bol problém tých ostatných aj farárov. Jeden z dôvodov, že v prvom rade prišla za moja mama, ale že oni si ma vraj dali do Google a že toto im tam vyskočilo. Takže to bol problém aj tých ostatných farárov. No takto. Z cirkev mala som už predtým veľké výhrady a potom to pre mňa cirkev úplne skončila, že predtým som si myslela, že to je len takto, akože sú výnimky, sú aj skvelí farári, ktorí to robia naozaj preto, že vedia pomáhať ľuďom a tak, ale bohužiaľ aj to, čo sa dialo počas volieb a to, aké si robia proste naozaj propagandy, je niečo, čo absolútne odsudzujem, takže cirkev pre mňa, že úplne skončila, napriek tomu, že ja rada idem do kostola. Mám veľmi rada ten pokoj kostola a že tam sadnem, ale asi radšej chodím do kostola, keď tam nie je farár, ale keď som tam proste len ja a že mimo omše. A čo sa týka viery, tak sa hľadám celkovo teraz podľa mňa, lebo v niečo verím, určite, že som dosť spirituálne, myslím, že založená, aj viac a viac sa k tej spiritualite nejako prikláňam.
ale neviem, či úplne verím v toho kresťanského Boha, ako ho poznáme. Tým, že teraz dosť poznávam aj iné náboženstva, že bola som v Indii, viem, ako funguje hinduizmus, teraz som spoznala napríklad sikizmus, čo je pre mňa krásna viera a že tak si to nejako celé nejako pozliepávam a skôr beriem to tak, že chcem byť dobrý človek a nie podľa nejakých týchto zákonitostí, ale akože cirkev je pre mňa jednoducho organizovaná skupina. Tak to vidíš, že tí ľudia veľakrát, že vôbec nemusia byť dobrí ľudia, že dobrý človek to nemusí byť. Ale on si to ospravedlňuje tým, že no dobre, teraz niečo spravím, ale idem sa vyspovedať a vlastne žijem podľa nejakých prikázaní niečo, ale potom vidíš takýto extrémny prípad, kedy toto rodičia urobia a reálne oni majú pocit, že žijú vlastne v súlade s nejakými Božími prikázaniami. Že oni urobili vlastne dobre, presne, že toto je tá vec, že ty ubližuješ svojmu dieťaťu, proste urobíš niečo takéto a ty si myslíš, že proste konáš v mene Boha a lásky a neviem čoho, že ako vôbec. No a ďalšia vec, že to bolo celé mailom, nebolo to riešené nejako inak, ani sme sa vlastne nevideli ani nič, takže to, že tam zlyhala absolútne komunikácia, ako zlyhávala celý život, tak to už bolo ako keby posledná bodka. Mailom s tou mamou. No s mamou, že ona mi nezavolala, nepovedala nič, že neprišla, že to proste mi napísala mailom. V živote predtým mi nenapísala mail, pokiaľ nepreposlala recept reťazový, hej. To si mi vtedy viem, že písala, že ja som nevedela, že moja mama má mail. No. Ako sa k tejto situácii postavili Punitovi rodičia? Ako to oni vnímali toto celé, čo sa dialo? Lebo asi si to s nimi nejakým spôsobom komunikovala, určite boli ako v tej veci zahrnutí, lebo však ja som sa toho dosť bála, lebo tým, že tam rodina je úplne inde ako tu, oni tie väzby, ja som to teraz videla, tie väzby, aké oni majú medzi sebou, to je niečo tak strašne silné, že nevedia si to tam podľa mňa úplne predstaviť, ale aj mi tá Puny ma tak troška varoval, že môžu si teraz rodičia myslieť, že to isté urobíš aj ty im, alebo niečo takéto. Ale keď potom všetko zistili, že čo všetko mi vlastne povedala, a aj Puny bol začiatku taký, že nie, ospravedlňujem sa, upracovať tak, ale potom, keď ti už začne nadávať, že proste exorcistu na teba a zhoríš pekle a neviem čo, že keď som už tieto veci povedala, že toto sa dialo, tak iba im to bolo proste ľúto, že toto urobila, akože, že tiež je tam najviac asi to prekvapenie a ten šok, že ako to môže niekto takéto niečo urobiť. A pamätám si, toto nezabudnem, keď sme išli za návštevy mojej babky a môjho uja, sme boli tam aj s Punitovými rodičmi, keď boli na Slovensku na svadbe, tak sme boli vlastne u mojej babky a uja. A že ste boli na návšteve s nimi. Áno. A ešte sme vlastne odtiaľ a oni sa pýtali takže aj akože na otca, že aký je otca, že aký som predtým mala ten vzťah a tak a som proste hovorila, že on bol takýto a takýto. A Punitová mamina, ktorá akože nerozprávaš tak úplne perfektne po anglicky, mi povedala, že don't worry, now you have a new cool father. A ja, že... No, proste, že oni mi to veľmi, veľmi vynahradzajú a teraz vlastne, keď sme boli v Indii, teraz v januári, tak mne to je veľmi mi to je celé nové a je to pre mňa absolútne korektívna skúsenosť, keď ja idem teraz do Indie, že sa ma aj pýtali, že prečo ich neoslovuje mama a otec. Aj ja som sa to nevedela zvyknúť a pamätám si, že som bola na schodoch a 3 minúty som takto bola na schodoch, lebo som chcela zakričať na Punitovu maminu a nešlo mi z úst, aby som na ňu, že mamina proste. A že si na to ako keby teraz zvykam, že pre nich je to bežné, aby som ich teraz volala vlastne mamina a ocino a oni ma aj berú ako dceru a častokrát hovoria, že proste čo je, ich je moje a oni majú také, že beta, čo je ako keby, že dcera v hinduštine, tak mi stále hovoria. A je to pre mňa teraz, že strašne ťažké si na to navyknúť, že je to strašne niečo iné pre mňa. Ty si tou svadbou nezískala len teda manžela, ale o mnoho viac. Aké to je, keď vieš, že ťa má niekto takto, že bezpodmienečne rád? Ja to nechápem, že pre mňa je to, že keď som bola prvýkrát v Indii, tak ja som až plakala normálne, že mne to bolo až nepríjemné, že ja som sa už aj bala povedať, že mi chutí nejaký zákusok, lebo oni by išli 2 hodiny a kúpili by mi ho, kde ho kúpili naposledy, len aby mi ako keby vyhovovali a ja nie som zvyknutá na to zrazu, že som zahrnutá toľko láskou. Že mne to bolo normálne, že až som to nevedela poňať proste, že môžem byť tam kto som, čo som, že u nás doma, že proste musíš jesť za stolom a nemôžeš ísť ani do obývačky jesť a tam proste jeme na ich manželské posteli. Úplne, že môžem sa hrať na mobile, vôbec im to nevadí. U nás doma sa potajomky takto telefón, lebo zase by mi nadávali, že som na telefóne alebo niečo.
že tam môže byť úplne taká, aká som. Môžem byť pred nimi a to je pre mňa, že úplne fascinujúce a musím si na to fakt, že zvykať a až teraz, podľa mňa druhýkrát, keď sme tam teraz boli, som si to tak nejak uvedomila, že aha, ja som časť rodiny a toto znamená mať rodinu, lebo ja to mám pocit, že až teraz to zistujem, že aké je to mať ten safe space. Že pre mňa napríklad, že my máme také, že poschodie vždy vyššie, keď u nich by máme a automaticky prídeme z nejakého výletu alebo niečo a Punit ide dole s rodičmi, lebo on berie ako trávenie voľného času, že ho trávi doma dole rozhovorom s rodičmi. Že to není, že idem sa zavrieť do izby, aby som čo najmenej bola s nimi. Že on vyslovene chce tráviť s nimi čas a ja tiež teraz a že pre mňa to, že máš nejaký problém a ideš to povedať rodine, alebo že ideš sa poradiť s rodinou o niečom, je, že to ja nepoznám a je to, že musím sa ako keby znova na to učiť a pochopiť to, že aha, takto rodiny fungujú. Že úplne si zmení tú definíciu toho, čo to je rodina. Presne. Aká bola tá tvoja definícia predtým? Čo bola pre teba rodina? Lebo ty si často hovorila aj to, že ty máš tých kamarátov, ktorí pre teba znamenajú viac ako rodina. A to niekto, kto by to takto počul, by si mohol povedať, že fú, že je to také akože neúctivé alebo tak, kto nevie, čo je za tým. Ale že ako si to mala ty nastavené predtým, než si stretla Punita a stala sa súčasťou tejto rodiny? Áno, vždy to tak bolo a vlastne to preto ani som to nejako necítila, že ja keď som vlastne teraz odstrihla tých rodičov, tak ja to nejako nepociťujem teraz, že mi chýbajú, pretože nech je akákoľvek pre mňa životná udalosť, či kupujem, ja neviem, ešte kúpu domu som ako tak riešila s otcom, lebo som si myslela, že nás to tiež nejako zbliží, neudialo sa, ale že nech sa čokoľvek deje, ja idem cestovať, alebo ja neviem, mám závažný problém v biznise, alebo čokoľvek, ja by som to nikdy nezavolala mojim rodičom, že sa s nimi radím o niečo, že proste ja som vždy bola veľmi samostatná, takže v tomto ja som to nejako necítila. Ale mám akože, toto som troška možno dostala ako výčitku od zbytku rodiny, aj z toho ja sama uvedomujem, že nechcem hádať celú moju rodinu do jedného vreca, lebo to sú moji rodičia, ale so zbytkom rodiny ja mám super vzťah, že oni aj na svadbe boli a... Všetci prišli, áno? Nie všetci, ale... Ale že prišli. Brat neprišiel, ani krstný neprišiel. Čo je brat oca. Áno, brat oca, ani detko, čo mi bolo najviac ľúto. Že neprišiel, ale inak z maminej strany, takto vlastne z otcovej strany neprišiel vlastne nikto a z maminej strany vlastne prišli všetci. Ja si až teraz asi spätne takže uvedomujem a začnem sa teraz uvedomovať, že som za to vďačná a že pre nich to tiež nebolo ľahké, že pri tú svadbu prišli a uvedomujem si teraz viac s nimi taký bližší vzťah a snažím sa ho aj ja viacej momentálne nejak udržiavať a možno sa viac stretávať a viacej byť aktívna v spoločnom čete a podobné také veci, že aj zo mňa ten input nejaký musí prísť, takže toto si ja tam teraz akože cením. No ale tá rodina predtým pre mňa, ja neviem, pre mňa to, nechcem to akože takto povedať, ale pre mňa to bolo, že niečo vždy také, že negatívne a ťarcha a musím ísť domov. Ja keď som išla domov, tak som mala tiky takto v oku zo stresu a všetky takéto veci. A teraz zrazu je pre mňa rodina, že sa teším a chýbajú mi. Keby nás vidíš, ako sme plakali teraz aj ja, aj Punitová mamina, keď sme sa lúčili, keď sme odchádzali vo februári z Indie, tak až teraz začínam zisťovať, že aha, rodina môže znamenať aj niečo takéto. Ty si na tvojej svadbe kráčala tou svadobnou uličkou sama. Čo to pre teba znamenalo? Pre mňa to bol statement, že tak som ukázala seba, presne tú svoju hodnotu, aj ako keby svetu, ale teda hlavne sebe, že proste to zvládnem sama a chcela som ísť sama. Možno akože keby sa opýtam detka, tak detko by išiel, lebo druhý bol z maminej strany. Alebo Punitov otec alebo by tiež Punitov asi otcino šiel. tiež, ale mne to pravda povedať, akože ani nenapadlo, že ja som proste vedela, že ja chcem ísť sama a ja chcem to proste dokázať, že som to ja, stojím si sama za sebou a úplne to bolo pre mňa spôsob vyjadrenia. Ty si písala na Instagrame, ja som si vlastne prechádzala teraz za ten posledný rok a pol asi, ale pamätám si to aj predtým a vlastne sme to aj riešili predtým, že čo sa týkalo toho vzťahu k sebe, že to nebolo takto stále. A mňa by zaujímalo, že ako sa na
psychike človeka podpíše to, keď vyrastá v prostredí, kde je neustále zhadzovaný a neustále mu je vyhadzované na oči to, že nie je dosť dobrý a robí všetko zle? Je to strašne ťažké. Že to si podľa mňa človek, ktorý v tomto nežije a nemá takéto nastavenie, nemusí to byť od rodičov, môže to byť od spolužiakov, od učiteľov, od hocikoho. Ak toto niekto nezažil, tak si nevie predstaviť to, ako sa ten iný človek dauptuje pri každej jednej maličkosti, ktorú v živote proste robí, ako to vyskakuje a ani, teraz si to už uvedomujem, že to vyskakuje, ale proste keď som niekde, že rozlietaná rýchlo, alebo som nechodila na terapie, alebo som nebola taká vedomá, ako som momentálne, tak som to proste ani nevedela. A čo keď, ani nie, že čo keď to zle dopadne, ale že tie otázky, to spochybňovanie, to sebaurážanie sa, je tam proste, že non-stop. To je jedno, že či mi proste padne, vylejem doma niečo v šalke a jak si nadávam, aká som sprostá, až po to, že zase si takáto a zase toto urobila, jasné, to sa furt tebe deje a to sú proste veci, ktoré jednoducho ten vnútorný kritik bol hlas mojich rodičov a je to tak ovplyvňujúce v živote, že stále to mám, akurát, že teraz to už možno, že troška viem ovládať a možno troška tomu viem protirečiť, ale nie stále vždy. Hej, a že to som akože rok a pol aktívnej terapie. A mňa potom to, čo sa stalo vlastne s rodičmi, ja mám pocit, že som sa úplne rozpadla ako osobnosť. Že ja som sa normálne, že to bolo tak strašne ťažké ja som začala chodiť potom aktívne na terapiu a všetko to sa dialo. A pre mňa to bol veľmi transformačný rok, lebo vlastne Vala vtedy skončila, na podcast som zrazu zostala, vlastne, že sama zostala som to viesť, potom akože keď prišiel Denis, tak milujem ho, je úžasný všetko, je akože môj business partner, ale stále ja som ten, kto som konateľ firmy a tak, takže zrazu, a bol tam nejaké obdobie, kedy som na to bola vlastne sama, nevedela som, či príde a toto ma už nejako transformovalo, takže to bol jeden z bodov, ktorý ako keby vyformoval tú moju sebahodnotu a nejakú cestu k sebe a moju hrdosť na seba. Prvé bolo tá Vala podcast, čo sa stalo v tom istom roku, pár mesiacov predtým, ako vlastne sa stalo celé toto so svadbou a s rodičmi, že veľký kariérny a osobný vlastne prerod som mala v tom roku a ja som zrazu zostala, že ja neviem, kto som, čo som a to začalo aj tým, že som pravidelne začala chodiť na terapiu a zrazu som zisťovala, že čo vlastne ja mám rada a čo vlastne ja chcem a čo vlastne mám naučené mať rada, mať naučené, že by som mala chcieť, že to robím z toho, že mám nejaké očakávania proste od rodičov a od spoločnosti a tak, že ja mám pocit, že sa totálne rozbila, jak pucle a počas terapie som sa proste takto pomaličky zliepala a formulovala na novo a ja som bola chvíľami absolútne stratená, že kto som, čo chcem a bola som úplne rozsypaná. Vieš, a ty keď si aj vezmeš to, o to sme sa bavili v tom prvom podcaste, že ty si žila v tom úplnom extréme, čo sa týkalo tých tvojich rodičov a všetko, čo si robila, bol taký vzdor voči tomu. A ty keď žiješ v tom extréme a vlastne všetko, čo robíš, je vzdor voči niečomu, tak tam zrazu, keď si to uvedomíš, tak asi je úplne prirodzené, že príde tá otázka, že kto vlastne vôbec som. Áno. Zodpovedala si to? Vieš už teraz na to odpovedať, že ty už by si teraz dokázala napríklad povedať, že čo je to, čo ty robíš rada, alebo kto si skutočne ty, lebo presne toto som aj ja riešila na terapii. Presne to, že mne presne podala terapeutka, že teraz sa zastavte a povedzte mi, že čo ste naposledy urobili len tak pre seba. A ja, že ja som nedokázala povedať, že za posledné roky, čo som urobila fakt, okrem tej terapie teda, čo som urobila fakt len pre seba. Čo si teda ty o sebe na týchto terapiách zistila? Keď teda odstránime všetko to, čo si zistila, že čo nie si, čo ostalo? Zistila som, že som veľmi silná. Toto som napríklad ja nikdy o sebe sa za to nejak nepovažovala, neriešila a vlastne teraz to spätne tak si uvedomujem, že vlastne týmto všetkým, že čím som prešla, že ma to vlastne urobilo veľmi silnou. Určite som veľmi, veľmi cieľvedomá a
snažím, podľa mňa až teraz sa nejak dostávam naspäť k sebe. Už aj som vlastne teraz prestala chodiť na terapie, lebo už som tam stále sa cyklila vlastne v tých istých veciach, že presne čo robím pre seba a čo vlastne ja chcem a nie, že čo chce niekto iný. A vlastne teraz už som sa cyklila v tých istých témach, už som pochopila, že vlastne teraz mi tá terapia už tak nepomôže, že ja už iba potrebujem integrovať do života všetko to, čo som sa tam naučila. A že to už ako keby teraz vládnem sama tým, že veľa pracujem sama so sebou. A veľmi veľa vecí mi, takže ktoré som chcela ešte možno rok, 2 dozadu, zistujem, že teraz už nechcem. Hej, že chcela som, ja neviem, vyhrávať podnikateľské ceny a ja neviem čo. A teraz zistujem, že to som chcela asi len pre nejaké ego. Chceli sme sa presťahovať do veľkého ofisu nového, aby to asi dobre vyzeralo. A vlastne zistujem, že ma to nezaujíma, že buďme v malom ofise, ale proste dobre zarábajme a robme dobrú robotu a pomáhajme ľuďom. Je to zase takéto, čo od tých rodičov, že aby ľudia videli? Presne, že už si to normálne, že teraz si to akože tak spätne uvedomujem, že prečo tie veci niektoré chcem a či ich vlastne vôbec chcem a púšťam tak veľmi veľa vecí, že a veľa sa to, akože ja to dosť v tom biznise, že potrebujem teraz, ja neviem, toto, že jednoducho nepotrebujem, že potrebujeme robiť dobrú robotu a potrebujeme jednoducho, ja neviem, tvoriť kapitál a pomáhať ľuďom a nie jednoducho sa tu teraz vyhrávať ceny, na čo, že to je proste len pre ego. Že jasne, poteší ma to, milujem to, hlasujte za mňa, keď budem niekde nominovaná, ale že jasné, ale nie je to to, čo je ukazovateľom to, čo robím proste. A toto teraz ako keby zistujem a mám pocit, že teraz sa tak nejako formujem, že kto som, čo chcem, akých ľudí ma chcem mať okolo seba, to teraz troška zistujem a že ja chcem stále napredovať a stále sa zlepšovať a stále pracujem na sebe, pracujem na biznise, pracujem na vzťahu a chcem mať okolo seba takých istých ľudí. Pre teba, lebo vlastne tie terapie, ty si bola na tej prvej terapii, si hovorila, že potom maili, začala si chodiť na tie terapie, ale teda toto celé asi bola nejaká, trvalo to asi nejakú dobu, kým si toto všetko uvedomila a zistila teda, kto si a nastavila si nejako tie hranice. Ale ty si dokázala tie hranice nastaviť už aj vlastne tesne pred tou svadbou, čo sa týka tých rodičov, že ty si sa postavila za tie svoje názory, za tie hodnoty, za to svoje presvedčenie. Ako si to vtedy dokázala s tým nastavením, aké si mala vtedy, že naozaj si určiť tie hranice a povedať si, že dosť. A zaujímalo by ma to aj tak všeobecne, že keď možno toto počúva teraz niekto, kto si nevie určiť tie hranice. A obzvlášť, vieš, v nových vzťahoch to je, nastavíš to od začiatku, fajn, ale keď ten vzťah už nejaký je a ty potrebuješ si tie hranice nastaviť už v niečom fungujúcom, kde už sú niekde ďaleko, kde ich už nechceš, ako to vrátiť nejako späť a posunúť ich na nejakú úroveň, kedy to pre teba je fajn? No mne v tom pomohla tá terapia. Že pre mňa bola tá prvá hodina, ktorú som mala s tou terapeutkou, ktorá sa ma presne opýtala, že a prečo ich chcete odpísať? A prečo tohto chcete urobiť? A prečo ich chcete na tej svadbe? A ja ich chcem tiež na svadbe len preto, že ako by to vyzeralo, keby tam neboli. A zrazu, a chcete ich vlastne vy na tej svadbe? A zase ako by to vyzeralo, keby proste tam neboli. Toto iba, akože či už vám to dá terapeut, alebo vám dá, si vy sami položíte tieto otázky, ale naozaj, že keď som zrazu zistila, že čo ja vlastne chcem a sama si zodpoviem tieto otázky a už som to asi tedy pochopila, že neviem, či to už bola tá posledná kvapka, ale jednoducho ja som si podľa mňa to sa akože vybildovalo tým, že aj akože Vale, tam som sa už musela postaviť sama za seba. Tam to bolo vlastne prvýkrát a keď už sa človek len, podľa mňa, ak niekto má problém s nastavením hraníc, nech začína pomaly. Že nech si nastaví hranicu len, ja neviem, že povie, že nedoje to jedlo, keď ho budú rodičia nutiť, že ho má dojesť, alebo podobne. Hej, že v nejakých maličkostiach a každá jedna tá maličkosť, ktorú urobí, ti dá tú vieru v samu seba, že ty to dokážeš a tú hrdosť na seba, že už túto maličko si dokázala a to ti dodá ako keby tú odvahu urobiť to znova. A toto mne veľmi pomohlo, že vlastne tým, že som sa postavila sama za seba vlastne, keď vlastne aj Vala končila a za podcast a že musela som to ako keby si povedať, že teraz to ja zvládnem celé viesť a už to fungovalo, tak toto mne možno, že dodalo odvahu aj to, že dokážem sa za seba postaviť aj vlastne tým rodičom. Že už tam to bolo, že tam som si musela dopnúť a zrazu ten pocit tej hrdosti, že som to dokázala, ti proste dodať to urobiť znova. A toto bolo presne aj to, že keď ja som zložila tej mame ten telefón, že po mne kričí, tak ja som bola, že je to najviac hrdá, čo som kedy v živote na seba bola. Pretože na mňa vrieskali non-stop. A zrazu som si to už nedovolila. A toto, a potom už to išlo ako keby, že všetky tie ďalšie veci, že ale jasne, že som v hroznom strese a neviem čo, keď som ešte stále si myslela, že prídu na svadbu a neviem čo, keď som toto riešila, tak bola tam stále tá terapia, ale to, že
som sa akože postavila sama za seba, tak mne to dalo normálne zrazu pocit strašnej sily a strašnej hrdosti sama na seba. A toto bolo podľa mňa to, že už keď to raz človek urobí, aj keď v maličkostiach, tak potom už nechce ísť naspäť. Že už si to nedovolí, ako keby, že ja som povedala, že ja už nedovolím, aby po mne takto kričali. Že ja už nedovolím, aby mi niekto povedal, že zhorím pekle. Že ja už proste nedovolím, aby mi niekto sa takto ku mne choval. A zrazu, keď toto som našla, som si dala vytetovať po celom tomto, že sebahodnota, lebo pre mňa to tak strašne veľa znamenalo, že som toto dokázala a už jednoducho nechcem sa vrátiť späť, že toto by mi niekto takto robil. Tak ono, tie hranice musíš asi najprv nastaviť sebe. No určite. Lebo keď ty to tým ľuďom dovolíš robiť. Áno. A vieš, že ja som sa preto pýtala aj na to, že aký to malo na teba vplyv, že žiť celý život v takomto, dajme tomu, že toxickom, zlom prostredí, lebo však ja som 2 roky žila v takom vzťahu a 2-krát toľko som sa dávala dokopy z toho. Že presne, že ja som si tie hranice nedokázala nastaviť, nedokázala som si ich nastaviť sebe, ja som ich stále posúvala a ja som vlastne dovolila tomu človeku, že nech robí úplne čokoľvek a vyšla som z toho vzťahu s tým, že to ja som bola tá zlá a fakt, že ešte ďalšie, dajme tomu, že 4 roky som sa vo všetkom spochybňovala a som si tak v sebe budovala tie hranice, že niekoľko rokov, aby som si povedala, že áno, že tam už toho človeka alebo žiadneho za to nepustím. Že fakt ako tú sebahodnotu si vybudovať, že ono, niektorí ľudia ju majú asi tak, že ti ju vybudujú možno tí rodičia, že len keď to tak nemáš, alebo ti to nejaký vzťah zruší, tak potom je ono hrozne ťažké si to vybudovať naspäť. No. Ja to vidím na Punitovi, že ja keď poviem Punitovi, že čo ja riešim v hlave a že aké otázky ja mám v hlave, tak on proste nechápe. Že on tým, že mal naozaj tú podporujúcu, milujúcu rodinu odjak živa, tak on vôbec nemá takéto, teraz nespomínam nejaké konkrétne príklady, ale proste pred hocičom, že on to proste vôbec nemá. A on to ani nechápe, že ako to tí iní ľudia majú. A ja jednoducho to ani, ja si myslím, že to do smrti mať budem. Že aj keď akože sa vyliečím a už to nebudem brať možno, že vážne, ale stále to podľa mňa bude vyskakovať, ale už budem s tým vedieť lepšie pracovať. To je to, že ty keď na to chvíľu zabudneš a nebudeš to riešiť, to ja to tak mám, že chvíľku na to nemyslím, tak hneď je to naspäť. No. Že hneď sú tie myšlienky naspäť. Hneď presne. A mňa napríklad, čo je taká vec, čo mne veľmi pomohla, tak mne na terapii povedala moja terapeutka, že keď zase sa niečo zlé stane v mojom živote, že presne ako si povedala, vyleješ vodu, tak si nepoviem, že ja som neschopná, kravá, nemožná, celá hrozná, ale poviem si, dobre, bola som teraz nešikovná. Áno, a fakt som toto začala robiť. Byť láskavá sama k sebe je najväčšia výzva moja. A to sú také maličkosti, že presne, že len si nebudeš proste nadávať a povieš si to iba, že áno, tak teraz sa mi toto nepodarilo. A ja som to takto robila vedome, že mesiac, 2, 3, 4 a teraz sa to úplne zautomatizovalo, že ja si už nepoviem, keď sa niečo zle stane, že som nemožná, neschopná. Poviem si, že dobre, toto sa mi nepodarilo. A ja som si to fakt pred pár dňami tak uvedomila, že ja to už nerobím. Že ja som si tak zlepšila to, ako sa so sebou rozprávam a fakt takými to, že maličkými krokmi a keď mi to tá terapeutka hovorila, tak som bola taká, že ako to môže pomôcť, proste keď ty celý život toto robíš a celý život sa tak so sebou rozprávaš. Tak ja som si hovorila, tak ja už tak budem navždy, ja už takto umriem, veď už mám 30 rokov, vlastne už 33, tak už to nemá zmysel ani meniť a teraz, aby som 30 rokov zase to skúšala, ono to trvalo pár mesiacov. Pár mesiacov a vlastne zrazu som si tak iba sedela som doma a si hovorím, že wow, že fakt som bola na seba taká hrdá, keď som si to uvedomila, že som to dokázala tak odstrániť za tie, ale tak boli to v podstate len nejakých pár rokov vzťahu, ale aj predtým, že ja som stále ten vzťah so sebou mala taký, že vždy som na prvom mieste videla to, že tučná škareda. Tučná škareda to bolo a teraz už si to nehovorím, už keď sa pozriem do zrkadla, si nepoviem, že ty tučná škareda. Ja toto tiež akože, hlavne akože výzor to je, videla som teraz také reelsko a ja som sa tom tak videla, že vlastne bola tam žena, ktorá sa na seba pozerala do zrkadla a tak sa jej zväčšovali sa jej ruky. Zväčšovalo sa jej brucho, zväčšovali sa jej stehná a že vlastne videla ako keby len všetko zväčšené, ako v skutočnosti je. A toto vnímam a už to vnímam ako, že súdne, hej, že pred menštruáciou alebo hocikedy, že už viem si na seba pozrieť, ježišmarja, teraz si úplne hnusná, odporná, ale poviem si, že OK, to prejde, lebo teraz sme v tomto cykle a že nie je to ako keby, že pravda. A toto vidím... Aj to je posun, presne, že presne, tento posun už si uvedomujem, že OK, teraz je hnusný deň a všetko je zlé, ale vždy si poviem, že ale je to iba deň, zatra sa zobudíme, zatra to bude proste lepšie. Že nie je to ako keby, že
trvalé a je to zase, že toto je nejaký posun, že sa nepoddám všetkým tým zlým myšlienkam, ktoré proste v hlave mám, ale si poviem, že OK, toto je on teraz momentálne toto, alebo to nie je pravda, alebo je to úplne prirodzené, pretože si máš predmenštruačný syndrom, asi nafúknutá, je to úplne v pohode, že vyzeráš teraz takto, lebo to proste je prirodzené. Poďme prejsť k tvojej, ani nie že práci, ale skôr k tvojmu vzťahu, o tom by som sa chcela pobaviť, ale v rámci tvojej práce v sexuálnej výchove ty skúšaš a testuješ rôzne veci, o ktorých možno veľa ľudí ani nemá poňatia. Napríklad vy ste boli že na tantra retreate, to som vôbec netušila, ako vedela som, že existujú tantra masáže, ale ja som netušila, že existuje niečo také, že kde vy tam prídete a vy ste tam všetci. A to som bola normálne v šoku z toho, keď si hovorila o tom, že tí ľudia sú tam všetci nahí a všetko to naraz tam skúšajú a ja, že fúha, toto je že ďaleko za mojimi hranicami toho, že čo by som ja dokázala, že ja idem teraz o pár dní na operáciu a ja mám z toho stres, že sa tam budem musieť niekde vyzliesť, áno, a vy idete, že na takéto niečo, kde sú tie, že fakt z toho som bola, že v šoku. A boli ste napríklad na, to sa volalo Aerofest v Prahe, na erotickom festivale. To doteraz som ešte nevstrebala, čo som všetko na vašom tolde videla. To som bola, že fúha, že keď som videla tých vikingov, že 12 ľudí na pódiu, pani zo sekerou si ju tam, fúha, akože som to púšťala Palimu a on, že to kde sa takéto veci dejú? A ja, že v Česku? A on, že nedeje sa to v Česku? A že áno, normálne toto na pódiu, takže že som bola z toho fakt akože veľmi prekvapená. Ďalej vy ste riešili také veci, že trojku a swingers party a boli ste, ja neviem, v takej tej room, kde sú kadejaké tie veci na príjemné týranie, tak to nazvime. A veľa z týchto vecí je dosť za hranicami toho, čo bežné páry možno poznajú. Ďalšia vec, čo mi tak napadla, bolo, že ste mali free pass na rozlúčke so slobodou. Teda dovolené to, že sa môžete vlastne s niekým vyspať. Mňa by zaujímalo, čo pre teba... Krásne zhrnutie môjho života, milujem. Tvojho posledného roku a pol. Top. Čo pre teba znamená láska a ako ju oddeľuješ od nejakej fyzickej intimity? Lebo veľa ľudí to má spojené. Vieš, že láska, to je to, že to fyzické, ale z tohto všetkého, čo som teda vymenovala, že sú to veci, ktoré by veľa ľudí bralo, že je to že fakt ďaleko za ich hranicami. Aj pre mňa to tak je napríklad. Takže mňa by to zaujímalo, že ako to máš, že čo je pre teba láska a ako ju oddeľuješ od fyzickej intimity? Láska je pre mňa veľmi dôležitá. Ja som veľmi vášnivý človek, že to je asi aj v práci, aj v biznise, aj vo všetkom. A ja keď milujem, tak milujem strašne veľa, že zahletím toho človeka a viem tej lásky veľmi veľa dať. Ale sex je pre mňa potreba. Že to beriem proste to, že to je fyzičné. Že preto to viem ako keby že oddeliť, že niekoho milovať, mať s ním, že naozaj ten hlboký, emotívny, spriaznený soulmate, proste toto všetko je pre mňa niečo iné, ako mať s niekým sex, mať orgazmus, alebo ho nemať, alebo proste vymeniť si tam ten akt polhodinový, dajme tomu, že to je pre mňa niečo úplne, že viem mať sex bez lásky, že pre mňa je to ako proste potreba, že som vzrušená, tak mám sex. A je to iné, ako že niekoho milujem a idem za ním mať s ním nejakú intimitu, že s ním zdieľam niečo. Takže ty to máš úplne, že proste oddelené. Ty si vlastne, to bolo myslím ešte predtým, než ste sa vzali, si Punita podviedla. Asi to bolo už v manželstve, nie? Že to úplne to prvýkrát. Povedz mi k tomuto, že ako... Predtým, ako sme sa zobrali, som sa poskávala s iným mužom, áno. Ako si sa na toto pozerala? To bolo tiež pre teba také, že si to vôbec neriešila? Alebo si mala z toho výčitky? To bolo hrozné. Ja som sa išla dogrcať sama zo seba. To bolo strašne zle. Akože v tom momente, keď sa to akože udialo, tak ja som to hneď chcela povedať. Vtedy, myslím, že sme boli zasnúbení možno, že vtedy. A ja som, to bol takto. Celý príbeh je, že my sme išli na proste služobnú cestu a ja som sa tam proste opila totálne, že extrémne a boskávala som sa tam proste s iným mužom. A ja keď som potom prišla domov, tak ja som to proste chcela povedať
punitovi a mne všetci hovorili, že nie, že to proste, a mne to totálne ma ako keby ovplyvnili a to už asi tiež je ďalšia z vecí, ktorú nedovolím momentálne sebe, že sa nejak tak ovplyvniť iným názorom a že proste to vôbec nepovedať a nič. A ja som, to je hrozné, toto pochopí asi len človek, ktorý niečo takéto urobil, ako sa proste sprchuješ a snaží sa zo seba zmyť ten pocit a tú špinu a furt si myslí, že ten človek, ten druhý to hneď vidí a niečo. Ale potom to nejako ako keby tak opadlo, lenže potom asi o pár mesiacov na to ten človek sa začal s nami akože stretávať a znova nejak prišiel do života a mne vtedy to znova prišlo. A ja vtedy to bolo hrozné, že mne bolo normálne, že nagrcanie, že ja som normálne, že nevedela pozerať televízor, lebo všade som zrazu videla nejaké náznaky. A všade neverá, boskala sa. Áno, a všade proste... Strašne veľa som si o tom čítala, veľa psychológov, lebo veľa psychológov tvrdí, že keď niekoho podvedieš, tak to nemáš tomu druhému povedať, pretože ako keby, že ty sa budeš cítiť lepšie, pretože zo seba to dáš von, ale ten druhý človek sa bude cítiť horšie a prenesieš zodpovednosť presne na ňo. A toto je akože názor, že ono to je veľmi individuálne, hej, že je niečo, nejaká jednorazová nevera a je niečo, keď sa to samozrejme opakuje. V žiadnom prípade to nie je správne a nemalo by sa to proste robiť a niekedy to možno, že je fajn nepovedať, keď ja neviem proste. No ale ja som to nechcela už držať v sebe a tiež mi v tom vlastne pomohla terapia, lebo ja som si povedala, že idem si to najskôr skúsiť vyriešiť sama so sebou. Že naozaj to nechcem na ňo hodiť, lebo nič to neznamenalo, to nebolo, že ja som teraz tu, pretože som nešťastná vo svojom vzťahu. Keby to bola nevera taká, že nie som sexuálne naplnená alebo emocionálne naplnená vo svojom vzťahu a preto som išla za niekým iným, tak to je niečo iné, pretože to vychádza z toho vzťahu a to treba určite hneď povedať. Ale ak toto bolo, že najebaná na služobke proste, tak to nie je nič, čo jednoducho vychádzalo, že z toho vzťahu, hej? A s náhodným človekom, že nebolo to, že by ste sa na tom dohodli, že by ste si písali alebo niečo. No ale ja som napriek tomu si povedala, že idem si to teraz najskôr vyriešiť sama na terapii. Ja som ani pri rodičoch som nerevala toľko na tej terapii, ako pri tomto, keď som proste, že to riešila, ako som sa... No a mne čo mi tak najviac bolo, že ak chcem, čo mi terapeutka povedala, že mám si proste povedať, že aké sú tie piliere nášho vzťahu a ak chcem, aby náš vzťah bol proste založený na úprimnosti, tak to mám povedať. A ja som si proste nevedela predstaviť, že pôjdem do toho manželstva s tým, že by som mu to nepovedala, tak som to vlastne vtedy, už som to fakt, že nevydržala a vtedy som to povedala vlastne môjmu manželovi, že som teda pred pár mesiacmi s niekým sa poriešila takto. Čoho si sa ty najviac bála? Že to vniesie nejakú nedôveru do toho vášho vzťahu? Toto mi všetci aj povedali, všetci okolo mňa, skoro všetci, že ja som sa strašne bála toho, že mi už nebude veriť. Že bude si myslieť, že pri každej služobke, že to urobíš znova. Áno, že jednoducho ma bude teraz stále podozrievať a toto tam teda našťastie sa vôbec nestalo. Zobral to úplne v poriadku? Zobral to perfektne, že ja som že on je veľmi tak pragmaticky poďme nastavený, že aha, však si bola najebaná a tam to niekto na teba vyskúšal a ja by som asi podľahol, však som bol najebaný, to vtedy nerozmýšľaš normálne. Že on to tak ako keby, že zobral, že v pohode stalo sa, že kľudne sa mi to hneď tedy mohla povedať a zároveň som mu vysvetlila, že prečo som to nepovedala, lebo zase to prichádza z tých rodičov, že ak som ja urobila nejakú chybu, v živote sa nemohla za mojimi rodičmi povedať, že aha, toto som urobila, proste, lebo oni by to ešte zhoršili a nikdy by to, že jednoducho priznať si svoju chybu mi trvalo roky sa naučiť. Proste, že treba s tým prísť. Takže ja som mu vysvetlila, že aj prečo som to nepovedala hneď na prvú. A on to zobral vlastne úplne, akože nie zase, že bol nadšený alebo čo, ale že zobral to, že nebol na mňa, že teraz končíme alebo niečo, že úplne to zobral, že rozumie to, stalo sa chyba, ale bola si proste, že opýta, rozumiem tomu, nič viacej sa nestalo, nebolo to opakované a všetko toto, takže to zobral v pohode. A prečo si myslíš, že sú ľudia vo všeobecnosti neverní? Lebo ono to nie je asi vždy len otázka toho, že by boli nespokojní vo vzťahu, ale čím všetkým môže byť tá nevera spôsobená, alebo prečo vôbec ľudia sú neverní? U mňa to bolo, nie toto, ale aj predchádzajúce, keď sa niečo dialo, ani nie, že on zneveroval, ale aj interakcie iné s mužmi, boli u mňa veľmi podložené práve tou nízkou sebahodnotou. Pretože tým, že ja som si proste nikdy neverila, nepokladala som sa za peknú, teraz niekto prišiel a prejavil o mňa záujem. Alebo mi dal nejako, že nie on, že fyzicky, alebo mi niekto
ale aj, že možno, že si ma váži, alebo niečo, tak pre to, že Ježišmaria, zrazu niekto tu o mňa prejavuje záujem, tak idem s ním, hej, že tá sebahodnota tam strašne veľkú úlohu zohráva, že keď ja nebola som spokojná so sebou, nemyslela som si o sebe, že som pekná, tak zrazu mi niekto povedal, že som pekná a ja som sa hneď roztekla. Proste, že vedel ma ten človek ako keby ovládať tým svojim záujmom o mňa, pretože ja som si myslela, že ako keby som sa načiahla po každej tej nejakej iskričke niečoho pozitívneho, pretože som to nejak inde nemala. Lebo si mala pocit, že ti to zvyšuje tú tvoju hodnotu. Áno, presne tak zvyšujem. Mne som sa cítila proste lepšie a zvyšovalo mi to asi nejaké moje ego, že aha, ten sa chce so ňou vyspať, to je asi som nejaká super. A pritom to mohol byť úplne nejaký loser, hej, že a toto mi veľmi, že sa cítim viac pekná a viac chcená, keď o mňa niekto prejaví záujem a keď si to ja sama sebe neviem dať, že neviem sama sebe dostatočne povedať, že som hot, že som pekná, tak potrebujem od iných ľudí, aby mi to hovorili a toto je jeden zo spôsobov. A toto je presne aj to, že často sa to deje teda aj vo vzťahoch, že žena alebo muž, to je jedno, keď nedá tomu druhému partnerke najavo, že ten človek je chcený, žiadaný, veľmi často býva, že vypočutý. Veľakrát sa stáva to, že príde, ja neviem, manžel domov z práce a chce sa porozprávať o tom, že aký mal strašne ťažký deň a aké má problémy a niečo, ale proste manželka je zahltená deťmi, alebo proste opačne a jednoducho a zrazu ho niekto vypočuje iba. A vtedy sa tam už nejaké puto proste vytvorí a môže vzniknúť nevera, že ono aj toto sú veľmi dôležité, ako keby, že faktory, že aj si dať partnery navzájom, ale aj my sami sebe si musíme navzájom, že keď ja som si to nevedela dať sama sebe, že som proste pekná a tak zrazu mi to dal niekto iný pocítiť, tak hneď to vo mne niečo ako keby, že zaplo, pretože som to tam ja nemala. A to nebolo, že som to nemala od partnera, ale nemala som to aj sama od seba, takže je to veľmi, veľmi zložité a tá nevera častokrát vzniká presne z tohoto, že aj z tej fyzičnosti, ale veľmi často z emocionálnosti. Zrazu iba, že niekto prejaví záujem, zrazu niekto ma uteší, alebo niekto jednoducho je tam pre mňa a zrazu ten druhý partner bol zaneprázdnený v práci, alebo jednoducho sme stratili ten kontakt, že neboli sme... To napojenie je veľmi dôležité. Že my to voláme s mojím manželom, že keď sme zrazu strašne rozlietaní a dlho sme nemali tak, že nás veľmi spávajú také, že deep rozhovory, že sa sadneme a rozprávame sa, hej, že aký sme mali deň, aké máme plány, ako sa cítime, že ja sa veľmi často pýtam iba tak, že ako sa máš, že poďme sa porozprávať, ako sa máš. A my to tak hovoríme, že OK, Bluetooth is disconnected a ideme tak sebe potom a že OK, Bluetooth connected a že sa zase akože tak, že znova, že deep porozprávame, že musíme cítiť to napojenie. A to napojenie, keď tam nie je, a to už jedno, či je fyzické, emocionálne alebo nejaké, tak vtedy je tam priestor na tú neveru. Ako to ten človek v tom vzťahu možno vie zistiť? Lebo vieš, ty tou každodennosťou, že tá práca, tie deti, aj deti tými dňami, tak ty si to ani neuvedomíš, že sa odpájaš od toho partnera. Presne. Ako si to uvedomiť, že ty možno ani nemáš pocit, že je nejaký problém, že normálne si pekne fungujete, ale vlastne ste sa odpojili, ale ono by ste to zistili možno o pol roka, keď si jeden z tých dvoch nájde niekoho iného, alebo to spojenie si spraví s niekým iným. Ako to zistiť dostatočne skoro predtým, než by vôbec prišiel priestor na tú neveru? My chodíme aj na párovú terapiu, napriek tomu, že nemáme žiaden problém ako keby v našom vzťahu. Aj teraz máme, myslím si, že tento týždeň alebo budúci týždeň naplánovanú terapiu a my reálne, aktuálne sme najšťastnejšie, najzamilovanejšie, mám pocit, že každý deň ho milujem viac ako predtým, že my sme úžasní, ale stále na tú párovú terapiu ideme, lebo je to taký check-up, že či je všetko v pohode, či je niečo, čo nás trápi. Napriek tomu, že my sa veľmi rozprávame aj mimo toho vzťahu, naozaj veľmi otvorene, ale stále tá terapia je taká, že je to super taká... Je to ten pohľad zvonku, ktorý nemusíte vidieť. Presne tak, a že je to ako keby tak, že ideme jak keby idete do servisu s autom. Hej? Že, chodíš tiež pravidelne. Áno, že ideš do servisu toho vzťahu, že či je všetko v poriadku. A takže párová terapia je super a nemusí to vôbec byť, že iba keď sa rozvádzame alebo niečo, takže párová terapia aj ako prevencia je skvelá vec a nemusí by to byť vôbec často, kľudne si dáte raz za 3 mesiace, raz za pol roka, aby vás to, ak nemá náhodou na to financie. Takže terapia párová nám v tomto veľmi pomáha, ale toto veľmi súvisí podľa mňa aj s odpojením sa samých od seba a s tým nejakým zvedomením sa. A toto je niečo, čo ja veľmi riešim a to, že presne sme rozlietaní, rozbehaní v živote a zastaviť sa. A ľudia, keď majú deti napríklad, presne, tak
Ty sa nevieš zastaviť proste, vieš, alebo... No musíme sa. Jednoducho, ja inak vodu každý víno pijem, ale že už sa teraz sa mi to viac a viac deje. A tým, že aj snažím sa zmeniť, snažím sa spomalovať, snažím sa robiť iné veci, ako som robila a zrazu ja si uvedomím, že ja som v krči. Že ja idem, utekám, malujem sa a ja som stále v krči. A ja si zrazu tak uvedomím, že aha, veď nič sa nedeje, ukludni sa. A zrazu len sa predýcham. Dýchanie veľmi, veľmi pomáha. Že len sa proste predýchať v niektorých situáciách, alebo som vystresovaná, utekám, že už meškam niekde. A čo, však už sedíš v tom aute, už to neurýchliš. Proste, že a zrazu sa len predýchať, že OK, je to v pohode, počkajú, bez teba nezačnú, alebo niečo, že viacej sa možno, že zvedomovať v tom danom prítomnom momente aj sama so sebou a aj s tým partnerom, že my netravíme vôbec času, nechodívame na rande, veľmi málo sme spolu, že ja nemôžem tu teraz kázať, že vyhraďte si, že chodíte na spoločné randičko, my tiež vôbec nechodíme. Ale nájdeme si minimálne aspoň ten večer pred spaním posteli alebo niečo, že sa naozaj opýtate, že si v poriadku, všetko je v poriadku, ako sa máš, povedz mi, ako sa máš. Že to sú, ja neviem, že či toto je bežné a nemyslím si, že sa pýtajú partnerov, že opýtať sa, že ako sa máš. Nie len, že aký bol tvoj deň a vypočítaš, že takto manuálne, že bol som tam urobil som toto, ale že opýtať sa, ako sa máš? Je teraz všetko v poriadku? V biznise? Že... A že ťa to naozaj zaujíma, nie ako sa máš, že dobre, fajn, a ty? Áno, presne. Že naozaj, že sa zastaviť a zamyslieť sa, že aha, ja neviem, mám sa dobre, že toto možno iba, že zopár takýchto otázok a že my naozaj, hlavne ten čas predtým, ako ideme, že v posteli, to je väčšinou ten čas, kedy sa rozprávame, alebo niekedy večer vypnúť Netflix a rozprávať sa. Že toto, keď urobíme, tak to je to, čo nás drží spolu. Že u nás dve veci, ktoré fakt sú také, ktoré nás veľmi spájajú. Jedna sú naozaj takéto, že hlboké rozhovory a druhá sú biznes rozhovory, že my keď sa rozprávame proste, že o biznise a čo chceme a tak toto sú veci, ktoré my ideme a napady a brainstormingy a toto sú tie veci, ktoré nás že spájajú a toto je, keď je ten Bluetooth connected a možno, že on fakt, že takéto otázočky. Myslíš si, že sa dá odpustiť nevera bez toho, aby ostal vzťah poznačený nedôverou? Myslím, že áno. Ale treba veľkú dávku aj seba poznania, aj poznanie toho druhého a veľa komunikácie. Že treba si to vykomunikovať, prečo tá nevera nastala. Veľmi veľa vzťahov je taký, že tá nevera ich posilnila a zrazu si oni uvedomili, že aha, tam to bolo zle, toto sa udialo a už to nikdy nedovolíme a budeme teraz na tom vzťahu makať. A majú ten vzťah oveľa lepšie, ako ho mali predtým. Takže nevera je to veľmi individuálne, ale určite sa dá z nej oklepať a mať ešte stále krásny vzťah. U vás spustila tá nevera, alebo celkovo asi toto obdobie, rozhovory o otvorenom vzťahu. Veľa ľudí považuje otvorený vzťah za niečo ako odpoveď na to, že ten vzťah nemá nejaký fungujúci sexuálny život a niečo tam nie je v poriadku. Ja aj včera, keď som bola venčiť Laviho, tak som sa bavila vlastne s chalanmi vo výbehu o tejto téme, keď som im hovorila, že si robím prípravu na podcast a tak, a oni obidvaja boli takí, že no hej, že to je akože že legálne podvádzanie. Aký máš ty pohľad na tie otvorené vzťahy? Čo to pre teba znamená, ten otvorený vzťah? Je to sloboda, ale je to dôvera. Že my si paradoxne, odkedy máme otvorený vzťah, aj keď akože cítim sa úplne nelegitímne rozprávať o otvorenom vzťahu, pretože my absolútne nič nerobíme obidvaja. A odkedy sme si povedali, že máme otvorený vzťah, tak sme ešte oveľa bližší a už my sami so sebou. Ale že presne to, že u nás to je ešte väčšia dôvera. Ešte viacej tomu človeku dôverujem, ako som mu dôverovala predtým, pretože viem, že nech sa stane čokoľvek, on mi to povie mi to vopred, povie mi to potom, nech by sa stalo čokoľvek, že tá dôvera je ešte na oveľa vyššej úrovni a aj to spojenie je ešte na oveľa vyššej úrovni, lebo ty vieš, že on môže ísť za hocikým, a keby aj išiel, tak sa vráti za tebou. A zostanete stále v tom vzťahu, že tam to napojenie pre mňa je ešte oveľa väčšie. Tých otvorených vzťahov je strašne veľa a každý to má nastavený nejako inak. Môže byť niekto, že vo vzťahu a mať otvorený vzťah, že môže mať sex s niekým iným, alebo že môže iba flirtovať s niekým iným, alebo môže byť otvorený vzťah ako polyamorný vzťah a môže byť viacerý vo vzťahu. Takže že aj s emóciami. Áno, presne s emóciami, že toho je tam strašne veľa, že ako ten otvorený vzťah môže vyzerať a každý vyzerá nejako inak. Ale pre mňa
Osobne je to len proste naozaj, že ešte väčšie spojenie s partnerom, sloboda, väčšie porozumenie, otvorenosť a ale hlavne zároveň poznanie samého seba. Lebo aj keď ten človek ide, ty môžeš povedať, že Ježišmaria, nebudem žiarliť. Ale ty zrazu možno budeš. Alebo musíš si to sama zo sebou vysporiadať, že prečo žiarliš? Žiarliš, pretože si myslíš, že on niečo urobí, alebo žiarliš, pretože ty o sebe si myslíš, že si nedostatočná, že ono je to veľmi také, že ti to vlastne dáva návod, ako spoznať samu seba. Nie len ten vzťah, ale že je to veľmi aj také, že sama do seba ideš potom viacej. No, k tomuto mi teraz napadlo mnoho vecí, takže idem postupne. Prvá vec, bavili sme sa teda o tej seba dôvere a o tom, že si hľadala tú externú validáciu aj v tom sexuálnom styku s rôznymi ľuďmi, že keď mal niekto záujem, tak nie je aj toto niečo, prečo je pre teba ten otvorený vzťah niečím, čo by si chcela, že chceš aj v tom manželstve, alebo respektíve potrebuješ tú externú validáciu stále aj od tých ľudí? Určite áno. Ja som to riešila presne na terapii a ja som sa za to veľmi bičovala. Hej, že Ježiš, ja stále že cítim sa lepšie, keď niekto so mňou flirtuje, alebo niekto sa po mne pozerá, alebo niekto ako keby prejaví o mne záujem, tak ja sa potom cítim lepšie, cítim sa viac hot a tak. A že nemalo by to tak byť, pretože by som si to mala dať sama od seba, ale zase nemalo by to tak byť. Ako by veci mali byť a ako veci naozaj sú proste dve rozdielne veci a je asi rozdiel akože žiť v nejakom potenciáli a žiť v realite. A mne to proste povedala aj terapeutka, že OK, ale teraz to takto máte, tak to proste príjmite, že to takto máte a je to v poriadku, že proste niekto to takto má, že ono to nie je zlé a je to akože prirodzené, že sa cítime dobre, keď nás niekto iný pochváli. Ale nemôžeme na tom stavať, že iba keď nás niekto pochváli. Hej, že toto je ten rozdiel, že musí sa cítiť sama so sebou aj dobre a budem sa cítiť len lepšie, alebo keď sa budem cítiť proste, že budem sa cítiť iba vtedy dobre, ak ma budú iba ostatní chváliť, tak to nie je dobre, hej. A vlastne on mi povedala, že proste, že teraz to takto máte a že proste to príjmite a že jednoducho určite ten otvorený vzťah pre mňa zo začiatku bolo aj v tom, že keď niekde náhodou pôjdem a niekto sa mňou bude proste flirtovať alebo sa s niekým budem boskávať, k sexu nedošlo, ale že keby náhodou, že zrazu tak o mňa prejaví záujem, tak ja sa potom cítim lepšie. A nemusíš tam prežiť toho pol roka kedy si mala tie výčitky z toho a cítila si sa zle. Že pre mňa je to, ale mne to niečo, že ja to priniesiem naspäť do toho vzťahu. Lebo ja sa potom cítim viac, že tá iskra ako keby tam niekde príde od inokadiaľ a ja sa potom cítim, že som teraz hot a neviem čo, a ja keď sa cítim hot, tak potom viacej chcem sex aj doma, ale s mojím manželom. Že možno ja si úplne teraz ani neviem predstaviť, že to by muselo byť akože veľmi nejaká situácia, aby som už dokázala, že s niekým iným momentálne spať, keď som bez myhnutia oka, nepotrebovala som vedieť ani jeho meno a teraz som už taká, že si to rozmyslím, že som si prešla všelijakými možnými aj ochoreniami, zápalmi a tak už si ja rozmyslím, že či budem mať sex, keď není v teplote 23 stupňov v miestnosti, samozrejme, že už akože si porozmýšľam nad všetkými akože takýmito vecami, aj s tou sebahodnotou, že už možno, že troška viem, kedy na mňa niekto niečo skúša a nemyslí to a predtým som to nevedela. Takže toto si ja teraz momentálne neviem úplne predstaviť, ale možno, že áno. A iba toto, že môžem a nepotrebujem sa za to nejako trestať, je proste pre mňa extrémna sloboda. Že nemusím sa tým teraz, že Ježišmaria, čo keď náhodou niekde pôjdem teraz na nejakú party a niekto sa po mne bude pozerať a ja sa tiež chcem na neho pozrieť, lebo je proste pekný a teraz nemôžem a musím si za to dávať výčitky svedomia, že Ježišmaria. Takže pre mňa je to akože v tomto tá sloboda a to, keď niekto na mne takto, že máme nejakú takúto, že pre mňa ide ono to flirtovanie, že s nejakým poflirtujem, možno sa boskávam s niekým alebo niečo a potom prídem domov, že ja sa s ním teraz strašne hot, lebo niekto ma chcel a o to viacej som s mojím manželom. Takže u vás to nie je tak, že nefunguje sexuálny život, tak si ho teda riešime niekde inde, ako by si to možno niekto mohol tak predstaviť. Ale potom, ako ste sa vy na tomto otvorenom vzťahu dohodli, tak Punit mal aj nejaký sexuálny styk, akože mimo toho vášho vzťahu. A ty si presne hovorila to, že si nemala tú osobnú skúsenosť predtým a ty nevieš, čo sa stane potom, ako keď reálne tú osobnú skúsenosť už máš. Aké to pre teba bolo, keď ti prvýkrát vlastne on povedal, že OK, tak som spal s niekým iným mimo nášho manželstva?
v rámci tých podmienok toho vášho otvoreného vzťahu? Vieš, čo to bolo vlastne, to už mi to príde, ako keby to bol nejaký iný človek, že my sme sa obidva tak strašne zmenili odvtedy. Ale že to je rok dozadu. No, že mne to príde jak už, že minulý život, že ani on by to podľa mňa teraz momentálne, že nie je v štádiu, kedy by to urobil. Ale vtedy to podľa mňa bol taký nadšený z toho, že mám otvorený vzťah, tak idem riešim. Ešte na prvú, už pamätám presne, keď mi to napísal, ja som bola v Španielsku na služobnej ceste a mi to napísal a ja na prvú som bola, že zlý moment, ale potom som bola, že v pohode. Že ja keby som to mala iba naučené, že sa mám cítiť zle, ale keď som sa tým zamyslela, že ako sa naozaj cítim, tak som bola v pohode. Lebo mi to, presne všetko mi to povedal, všetko mi povedal, že ako sa stalo a neviem, ja som to proste vôbec nebrala zle, pretože aj to, ako mi to on podal a vedela som, že čo sa vlastne všetko udialo, bola som tak, že OK, good for you, že vôbec tam tá žiarlivosť nebola, ako som si myslela, že bola. Čo ale musím povedať je, že on mi potom napísal absolútne litany, ako si uvedomil, že ma strašne miluje a so mňou je to proste lepšie a že keby mi možno napísal, že to bol najlepší sex jeho života, tak možno, že reagujem inak, ale tým, že mi on proste povedal, že vlastne ten sex z lásky a ten, ktorý má so mnou, je proste oveľa lepší a ako mu strašne chýbam a neviem čo všetko, tak nemala som tam ani priestor, že žiarliť, takže možno, že aj z tohoto dôvodu, že ale zároveň keby aj teraz viackrát padlo, samozrejme sa o tom rozprávame, že by išiel mať sex s niekým a s hentam a toto, tak ja si myslím, že to je v pohode, pretože ja mám takú strašnú dôveru v tom, aký pevný je náš vzťah, že to sa nestane, že on by teraz odišiel s niekým iným, že ja to tam proste nemám, to neexistuje pre mňa. Že my máme tak strašne silný, zdravý vzťah a my tak strašne sa veľa rozprávame, že ja viem, že hoci kto by mohol mu vyfajčiť kokot, ako by chcel, tak proste aj tak by prišiel naspäť za mnou, pretože to, že by možno sexuálne by si s niekým iným rozumel, by nikdy mu nedalo to, ako my máme vzťah, ako my máme podporu sami navzájom, že ten vzťah pre mňa je proste strašne komplexný a stáva sa z viacerých pilierov a ten sex je ten jeden pilier a ten sex mu môže dať hocikto, ale tých 90%, ktoré mu ja dávam zvyšných v tom vzťahu a ktorý si my dávame navzájom, mu proste nikto iný tak komplexne nebude vedieť dať, ako mu to dávam ja. Ale ty si spomínala to sebavedomie a ten vzťah k sebe a ty si posledný rok si mala niekoľko príspevkov na Instagrame, kde si riešila to, že nemáš dobrý vzťah so sebou, že sa budíš s tým, že si tučná, že sa chceš zobudiť chudá, že sa necítiš dobre sama so sebou. A ja by som čakala, že v takomto vzťahu je alfa omega to, že sa budeš cítiť sama so sebou dobre, lebo ja sama viem, že ja keď sa necítim sama dobre, tak úplne inak reagujem na iných ľudí. Zrazu každá žena je hrozba, každá je krajšia ako ja. Zrazu som žiarlivá, aj keď normálne vôbec nie som. Ako v týchto obdobiach zvládaš to, že keby napríklad v tomto období prišiel s tým, že dobre ide teraz za nejakou ženou a ty by si napríklad, asi nevieš, že o koho ide tak, ale proste, že by si sa vtedy necítila dobre so sebou, že napríklad za tú celú dobu ti to nikdy nespôsobilo žiaden nejaký nepríjemný pocit, lebo presne si hovorila, že keď príde tá žiarlivosť, tak si to musíš sama so sebou vysporiadať, že prečo žiarlim. Ale že napríklad keby ste ten vzťah otvorený nemali, tak ty sa do tej situácie nedostaneš, že by si vlastne mala túto negatívnu emóciu. Ako sa na toto pozeráš? Práve tým, že sa vlastne nič nedialo naozaj, že my sme otvorili vzťah, ja už neviem, ako je to dlho a vlastne nič sa nedeje. Že my nedostávam žiadne podnety momentálne od pointa, aby som sa na takéto vecou nejako zamýšľala, ale aj keby príde momentálne, naozaj si to ja už uvedomujem, že sú to len zlé dni. A že to nie je pravda, že keď sa aj cítim hnusná, škaredá, tučná, furt také dni prichádzajú, ale našťastie už prichádzajú proste oveľa menej a viem s nimi pracovať. A keby aj ako keby, že prišli, že teraz mi príde, teraz sa cítim dobre, ale hej, že možno o 2 týždne pred krmami sa budem zase cítiť hrozne. A keby príde v tom danom momente, neviem, nejak ma to neovplyvňuje, lebo stále hovorím, že pre mňa to je naozaj, že úplne ten náš vzťah je komplexný a viem, že by to nebolo že kvôli tomu, že ja som teraz tučná, že on ide za inou, že skôr ma zaujímalo to nie ani, že on by šiel za inou, lebo si tučná, ale že ty by si mala v sebe to, že pochybuješ o sebe. Lebo nepochybujem nikdy o sebe v rámci nášho vzťahu. Tak by som to asi povedala. Že v nášho vzťahu, čo sa týka nášho vzťahu, tam tú pochybnosť proste nemám. Mám možno, že čo sa týka nášho výzoru, ale to nikdy nie je smerom k Punitovi. Punit ma proste miluje takú, ako som a
toto tam vôbec nemá, že by mi dal niekedy najavo, že sa mu nepáči moje telo alebo niečo, to tam proste nie je. A stále to telo je rovnako jedna čiastka celého toho nášho vzťahu, čo ja ponúkam. Že nie som iba moje telo, hej, že som všetko za tým mojim telom, čo on miluje a to telo je len tá schránka. Takže... Teraz, ja som sa teraz, ako úplne mi také, teraz mi došlo, že ja tú otázku, ako som ju položila a ako nad ňou rozmýšľam ja, tak to je presne z toho môjho pohľadu, kedy ja som mala stále pocit, že kým nebudem krásna a chudá, tak si nezaslúžim, aby ma mal niekto rád. Čiže pre mňa by, a stále, aj keď viem, že toto mám v sebe a bojujem s tým a fakt, že si to už uvedomujem, že to tak mám a viem už tie myšlienky nejako potlačiť, tak presne pri tejto otázke som si uvedomila, že presne sa to, zase to vyskočilo, lebo keby som ja žila v takomto vzťahu, tak by som stále v tom období, kedy by som sa necítila so sebou dobre, pochybovala o sebe a mala stále v sebe to, že vlastne tá láska, ten vzhľad, že je to nejakým spôsobom prepojené. Vieš, presne ty si teraz pekne povedala, že je to len nejaká časť toho a toho toto celého. Toto našťastie som jediná vec, ktorú som akože nikdy nemala. Jasné, že akože so svojím telom, ale skôr sama so sebou mám problém, že s partnermi som to asi nikdy neriešila, že by na základe môjho vzhľadu to odzrkadlovalo náš vzťah. Toto som tam nemala nikdy. Aj keď akože sama so sebou jasne, že riešim veľmi veľa problémov, že ako vyzerám a tak a mám naučených, ale nikdy to nemám podľa mňa úplne s tým vzťahom. Ja mám teraz takú, že celkom čerstvo som si pripomenula takú situáciu, ktorá sa stala asi v roku 2016. Myslím, že tiež som to nikdy nemala, že by mi niekto vo vzťahu povedal, že no tak schudni teraz alebo tak. Ale presne v roku 2016 som sa stretávala s jedným človekom, ktorý mi povedal, že každá žena na ulici je krajšia ako ja a že kým nebude mať 55 kg, tak sa do mňa nikdy nezamiluje. A teraz hodou okolností jeho sestra je v Survivori a ja to pozerám, tak som si tak na to spomenula. Som to dávala aj do Close Friends, že presne tam aj on bol na jednej ukážke s ňou a úplne taký flashback som mala zrazu, že pre Boha, že úplne som si na to spomenula, že ako mi toto povedal a ako mňa to... Môžu toto ľudia vypustiť z úst, proste to je pre mňa fascinujúce. Každá žena a úplne doslovne to takto povedal, to je presne takéto, asi podobne ako keď ty si čítala ten list o tej mami, že to ti tak ostane, že doslovne v tej hlave, že podľa mňa navždy. Lebo presne teraz som si to, že po 10 rokoch som si to, alebo po 9 rokoch, odtedy som si to úplne pripomenula a ja to úplne vidím pred očami, ako sa tá situácia stala, ako mi to povedal a ja som si vtedy povedala v tom mojom najhoršom období s poruchami príjmu potravy, že konečne mám vedľa seba človeka, ktorý chce, aby som bola naozaj krásna a chudá. A takto mi to povie, takže ja vlastne teraz môžem na sebe fakt bojovať, akože bojovať o tú lásku a podobne. A ja môžem na sebe pracovať, lebo viem, že v takomto vzťahu ja naozaj dosiahnem tú vysnívanú postavu a tých 55 kg. Bože. No, takže tak teraz som si tak na to spomenula a presne vieš, to sú také veci, ktoré ťa potom ovplyvňujú roky a že presne mám to stále niekde a úplne pri tejto otázke, keď som sa ťa na to opýtala, aj keď som na tým včera rozmýšľala, tak som si to úplne uvedomila, že všetky tieto veci sa tak spojili a ja sa tak na to pozerám presne na ten otvorený vzťah z tohto môjho pohľadu, kedy pre mňa to, ako ja vyzerám, je to, prečo by ma ten človek mal mať rád. A toto je skvelé, že to hovoríš, pretože strašne veľa hejtov dostávam na ten otvorený vzťah. Naozaj, že keď niekde vyšiel nejaký rozhovor a niekde som o tom hovorila, že téma, na ktorú som že najviac dostala hejtov a všetky takéto otázky vždy vychádzajú z obav tých ľudí, ktorí sú v tom vzťahu a pýtajú sa, lebo ja tie obavy nemám a všetci, celé moje okolie mi tie obavy dávalo a on ide s inou a neviem čo a mňa to nikdy nenapadlo, pretože ja to tam nemám. Ja tak verím v náš vzťah, my máme tak krásny zdravý vzťah, že toto sa proste nikdy nestane. A rovnako, že aj preto možno ten otvorený vzťah sme už mali, pretože už som bola nejak vysporiadaná sama so sebou a vedela som tú svoju hodnotu a vedela som, že on neodíde. A toto je presne to, že tí ľudia, ktorí sa pýtajú všetky takéto otázky, tak by sa mali zamyslieť, že prečo sa takéto otázky pýtajú, pretože ak vo svojom vzťahu proste toto oni riešia, tak tiež z niečoho to vychádza. Takže že super, že ty to už poznávaš a že si akože nad tým zamyslel, a toto bolo akože ešte otázka v pohode, ale tie otázky prichádzajú hrozné a všelijaké, ale vychádzajú z toho, že ak si ty myslíš, že toto tvoj partner alebo ty alebo niečo, tak asi akože troška, že porozmýšľate sa, že odkiaľ tie otázky akože vychádzajú a prečo to tak strašne odsudzujete. Lebo to, že presne, že nevera, ja to stále hovorím,
že veľmi veľa ľudí pozná niekoho, kto koho podviedol, alebo oni sami podviedli, alebo boli podvedení, alebo niečo. Že to takým štandardom, a to ako je presne, že to čakáš. je taký nejaký štandard, že jasné, stalo sa, alebo niečo. Ja otvorene svojmu partnerovi poviem, že túto s nejakým človekom som flirtovala, alebo plánujem volačo, alebo niečo. A ja som horšia, pretože som otvorene to povedala, ako niekto, kto naozaj proste podvádza a berie sa to, že dobre, podviedol, alebo niečo, že stalo sa. Presne aj toto s tým kresťanstvom videla som také reelsko minulý týždeň a strašne mi to úplne, že dávala to taká baba, že sedela za stolom proste s deťmi a s manželom a že, bože, kresťanstvo je tak strašne úžasné. On ma teraz podviedol, ale my tu teraz vlastne sme to zhodili na diabla a všetko je v poriadku. Čiže ty to vnímaš tak, že ľudia berú za väčší problém to, že si niekto otvorí vzťah, presne, ako to, že podvádza, ale tajne? Určite. Že berú to, že je to, že stane sa a pochybil a neviem čo a ide aj do ďalšieho vzťahu, alebo aj o niekom sa vie proste aktívne, že podvádza a on je už raz taký a ja neviem čo. Že to sú proste veci, ktoré bežne poznáme. Aj sa z toho robia milión vtipov a proste tie stereotypy sú na niečom založené a neviem čo. Ale tu niekto otvorene komunikuje o tom, že by sa mu možno páčila nejaký iný človek. Absolútna transparentnosť vo všetkom, v akékoľvek myšlienke, ktorá mi probleskne hlavou, ale ja mám horší vzťah a ja to mám horšie ako niekto iný, ktorý potajme tam si vypisuje a neviem čo a robí oveľa horšie veci ako ja. Ja mám otvorený vzťah, ani rok som už nič neurobila, niekoho som sa ani nepozrela poriadne, ale som horšia ako niekto, kto naozaj robí horšie presne veci. Taký človek bude písať tie komentáre, vieš, ktorý vidí toto, že toto môže tak fungovať a ja napríklad tiež z môjho pohľadu, že o tých vzťahoch neviem nič a nepoznám nikoho, kto by v takom vzťahu žil. Poznám teda jedného človeka, ktorý žije v poliamórii a to tiež sa stalo tak, že vlastne my sme si strašne dávno, ja neviem, 6 rokov dozadu alebo tak písali a my sme sa aj stretli a vlastne ja som až tam zistila, že on chce, aby som bola nejaká jeho ďalšia vetva a to bolo pre mňa vtedy také, že som sa dovtedy s tým nikdy nestretla, že to tak reálne a tu u nás na Slovensku také veci fungujú, vieš? A bude toho viac. Tí ľudia vidia niečo, čo oni nepoznajú, tak to odsúdia. Toto je ďalšia vec, je, že aj keby to akože v našom vzťahu bolo, že je to pre niekoho, ja absolútne rozumiem, že pre niekoho je to nepochopiteľné a že nikto si to nevie predstaviť. Absolútne tomu rozumiem a rešpektujem, ale nech aj oni rešpektujú mňa. Že nám to takto funguje, my sme takto v poriadku, nikomu neobľúžime, sme absolútne transparentní, že ak aj s niekým máme, tak my druhému človeku nejdem sľubovať teraz, že mám vzťah, každý človek vie, že ja mám manžela proste alebo niečo, ak by sa hypoteticky niečo išlo diať, že toto je to, čo nám funguje a nehovorte mi, že to, čo vám funguje, by sme sa my tak mali teraz správať. Že za to, že vám to takto funguje alebo nefunguje, proste, že iba to je jediné nastavenie vzťahu, ktoré je správne, lebo vám to funguje. Že proste každému, ja úplne rešpektujem, že vám to takto funguje, robte si to, nenútim vás, nemajte otvorený vzťah vôbec nie pre každého. Máte to tak, ako to máte, super, ale teraz vám nehovorím, že môj otvorený vzťah je lepší ako váš vzťah. Že proste to nikdy nehovorím, že pre každého funguje niečo iné a toto je to, že strašne ma tí ľudia odsudzujú. Nič vám nerobím. Ja si žijem svoj vzťah, my sme šťastní, my sme spokojní, že proste prečo ma tak strašne akože odsudzujete, že toto je tá vec, ktorú akože tam vidím. Ale je to teraz naozaj že veľmi, veľmi na vzostupe, že mám kamošov, ktorí žijú aj v iných krajinách a tak. A vidím to veď aj na Instagrame a že veľmi veľa ľudí teraz buď chce žiť v polyamorických vzťahoch, alebo v otvorených vzťahoch, alebo tak. A že je to na jednu stranu strašne fajn, pretože títo ľudia oveľa viac komunikujú, dávajú to vopred vedieť, že som v takom vzťahu a chcem takto a takto byť, že väčšinou, a mali by to takto robiť, že hneď na začiatku dajú vedieť, aby ten druhý človek, ktorý ak náhodou nie je rovnako nastavený, sa nejako nenamotal, alebo tak. A potom zároveň, že aj keď sú v tých otvorených polyamorických, tak tam musí byť strašne veľká komunikácia, aby to fungovalo. Takže na jednu stranu je to super, že tí ľudia viac komunikujú, ale že už to teraz vidím, že tí ľudia, ktorí chcú žiť v monogamných vzťahoch, tak sa možno teraz stretávajú už troška teraz tým, že tí ľudia sa nechcú viazať a si povedia, že OK, som iba otvorený alebo chceme polyamoricky, lebo sa možno, že boja záväzkov a nechcú sa viazať, že vidím to viac a viac na zostupe a celkovo akože som zvedavá, že čo to spraví so vzťahmi, že do budúcna. Že neviem, či akože aj na Slovensku to ide viacej, ale v zahraničí naozaj takéto vzťahy vznikajú viac a viac, alebo sa o nich aj viacej hovorí.
a som zvedavá, že o 10, o 15 rokov, že ako to tie štruktúry vzťahy a tie komplexity vzťahu, ako to zmení, že som zvedavá aj ja. Mňa by k tomuto zaujímala ešte jedna vec, lebo ty si síce hovorila, že teraz to aktuálne nejako aktívne nevyužívate, to, že by ste teda s niekým mimo toho vzťahu mali ten pomer, ale v prípade, že by sa to stalo, nebala by si sa toho, že, lebo žiadna antikoncepcia nie je 100%, nikdy, teda kým to nie sú tie definitívne, že by si mohla otehotnieť s niekým mimo toho vzťahu? Toto je vec, pred ktorú podľa mňa ani nemám čas, ani nemám energiu, áno, ale ani momentálne nemám chuť momentálne s niekým niečo riešiť, ale ak by som s niekým niečo riešila, tak toto je vec, ktorej sa najviac bojím. Pretože ja som v tomto akože absolútne sa viem vystresovať. A ty hlavne, odkedy robíš sexuálnu výchovu, ty o všetkom vieš. Že aké sú rôzne prípady, vieš, že ty sa... Že my vieme nejakú štatistiku, dajme tomu, že... Ja viem o toľkých množstvách pretrhnutých kondomoch a takých všelijakých príbehoch, že ja sa tohoto extrémne bojím a ja aj keď som mávala antikoncepciu, mohla som mať, že antikoncepciu, mať sex s kondomom, aj tak som bola vystresovaná, urobila som si tehotenský test. Že ja sa tohoto tak strašne bojím, takže toto je vec, možno, že aj preto sa vlastne do toho nejako nehrniem, lebo toto je vec, ktorej sa strašne bojím. Že aj keby mám kondom, tak ja tomu neverím. Proste ani antikoncepcii som nikdy neverila na 100%, ničomu neverím na 100%. Počula som strašne veľa príbehov. Nám chodí strašne veľa príbehov do Inbexu, kedy proste naozaj skvapočok lásky a neviem čoho proste odtehotneli, že toto je vec, ktorá ma veľmi desí, že by som mohla otehotniť s niekým. Ty si napísala na svoje 31. narodeniny, som si poznačila na Instagram post, že cítiš, alebo respektíve, že si vytváraš na seba tlak ohľadom detí, že sa blíži teda nejaký deadline, kedy budete musieť učiniť toto rozhodnutie. Ty ten tlak cítiš viacej od seba alebo od okolia? Od seba. A každý deň to teraz riešim. Naozaj to je pre mňa teraz aktuálne taká téma, že to stále riešim. Riešili sme to aj na terapii, riešili sme to samozrejme, keď sme boli v Indii, tak mami na to vyťahla. Vidím to aj akože medzi kamoškami sa to rieši, ale sama na seba nikto na mňa nevyvíja žiaden tlak. Hej, že toto vôbec, že ja sama na seba a to dieťa je momentálne pre mňa dosť veľkou témou, ktorú riešim. Čo tebe ide, čo sa tejto témy týka v hlave, lebo ty máš ako veľa práce, ale presne, že ten vek... to už nejako nevieme spomaliť. Chcela by som byť strašne chlap a neriešiť toto, nemať tam ten deadline. Že toto je vec, ktorú strašne vnímam a že byť ženou a to, že mám 32 rokov a už to proste tik-tak, že mať ten deadline tam je a ten tlak tam je, lebo proste to telo napriek tomu, že máme medicínu modernú a mohla by som to zvládnuť aj ja neviem, 40-ke nechcem si to robiť komplikovanejšie, ako by to mohlo byť. Takže ten tlak si vyvíjam sama na seba. A asi aj preto, že ja som dieťa nikdy nechcela som dieťa, keď sme začínali s Punitom. Ale to je asi logické, pretože som bola single a vôbec to nebolo vlastne, že nebolo s kým, takže to tam ten človek nemá, že keď nie je v stabilnom vzťahu, tak možno na to proste nemyslí. A my keď sme sa o tom bavili s Punitom, tak bolo, že nie, ani jeden nechceme. Že vôbec nikdy. Že vôbec. Keď sme začínali spolu chodiť. A to mi teraz je Punit akože, nie že vyčíta, ale mi to tak akože povedal, že keď sme spolu začínali chodiť, si povedal, že dieťa nechceš a teraz ho zrazu chceš, že proste to není fér, lebo on ho akože stále... On ho stále nechce. No, viac nie, ako áno. A ja som už viac áno, ako nie. Takže, a teraz som už dosť na to, akože, dosť som už rozhodnutá teraz, že chcem. A naozaj, už som si spravila na Instagrame záložku, že dieťa vychová. Už sa mi toto deje, že už vidím tam, že že nejaké reelska, ktoré na mňa vyskočia, že mohlo by to byť v budúcnosti užitočné, tak si to uložím. Takže toto beriem ako, že nerobila by som to, keby to dieťa nechcem. Takže už som sa akože dosť rozhodla, že ho chcem. A veľmi to vnímam. A teraz budeme zase narodeniny budúci týždeň a úplne to fakt ten tlak je na mňa, že tým, že som bola aj na zmrazovaní vajíčok a tých vajíčok som nemala až tak strašne veľa. Tak ja viem, že... Ešte väčší tlak. Takže to, keď to pôjde prirodzene, to vôbec nemusí ísť ľahko, lebo tie výsledky neboli úplne ideálne. Takže
No, je to obrovský tlak, ale zároveň sa teším z toho, že môžem mať tú možnosť si to plánovať a povedať si, že ešte teraz nie, lebo nie sme na tom ešte finančne nejak zastabilizovanie vo firmách, tak aby sme vedeli proste mať dieťa teraz a viem, že to je zodpovedné rozhodnutie, pretože za toto som dostala tiež strašne veľa hejtov, že čo toto propagujem, že som bola na vajčok a že naplánovať si rodinu a proste neskoro uprednostňovať kariéru. Že niekto dal, videla som u niekoho, ako prezdielal niekoho príspevok, ako sa nejaká pani vyjadrovala k tomu, že áno. Dvaja ľudia, 30-roční po svadbe, doktorka, no výborne, že teda že si dajú mraziť vajíčka a keď to nezodpovedné a ako myslia iba na seba a podobne. Práve, že o to viac si myslím na to dieťa, pretože ho chcem vychovávať už vtedy, keď budem na to, hlavne ja psychicky pripravená, že predstav si takéto straumatizovaná, ako som bola z mojich rodičov, by som mala dieťa pred 5 rokmi. To dieťa by bolo také isté traumy by malo ako ja, ak nie ešte horšie, pretože by som to takto len presunula, pretože som nebola ešte vyliečená toľko, aby som to dieťa mala. Nehovorím, že teraz som, ale minimálne s tým už viem pracovať a mám to určite oveľa lepšie nastavené, ale keby som mala pred 5 rokmi dieťa, tak to dieťa to si neviem predstaviť, čo z neho vyrastie, pretože som na to nebola psychicky pripravená a rovnako ani, že to dieťa sa bude trápiť, pretože nebudeme mať dostatok peňazí, pretože nebudeme mať ten komfort a ja to tomu dieťaťu chcem dať. Ešte mi povedz, zaujímalo by ma, ako sa pozeráš na to, alebo ako možno aj všeobecne pracovať vo vzťahu s tým, kedy, ako si presne hovorila, že vy ste išli do toho manželstva s tým, že obidvaja nechcete a u teba sa to preklopilo na, že chceš a u toho muža je to stále, že nechceš, že ako ty rozmýšľaš nad tým, že u vás to je momentálne tak, že jeden dieťa chce a druhý nechce? Že čo je ako nejaké riešenie tejto situácie? Tiež sme to riešili na terapii párovej a podľa mňa, akože takto, zatiaľ to až tak aktívne neriešim, pretože nie je to problém, že aktívny, že nechcem riešiť budúcnosť, že možno to v budúcnosti, keď sa už rozhodnem, že teraz ideme na to. Že nechceš zajtra otehotnieť. Presne, že teraz nechcem otehotnieť a viem, že ani on teraz nechce otehotnieť, takže to neriešim. Že keď bude možno o rok, o 2 chcieť otehotnieť, tak a vtedy mi povie, že nie, tak to začnem asi aktívne riešiť, že nechcem budúci problém riešiť teraz, ako keby. Ale zároveň ja vnímam, že to je tým najviac, čím to je spôsobené u môjho manžela, je to, že nemáme tú finančnú stabilitu. Tým, že on proste má teraz investorov, rozbiehal prevádzku novú, tam sú strašné peniaze naliate do toho a potrebuje sa to proste rozbehnúť, tak ja rozumiem, že on do tohoto si nevie predstaviť mať ešte ďalší výdavok ako dieťa, že u neho to je čisto financie. Že keby máme peniazy, tak máme dieťa proste hneď. Hej? Že u neho, ja to cítim, že on potrebuje mať tú stabilitu a tá finančná stabilita mu dá ako keby celkovú tú životnú stabilitu a že teraz proste auto je moje, hej, všetko je napísané, byt je na mňa, všetko je na mňa, ja platím všetko, čo je v domácnosti, proste, že ja rozumiem, že on si nevie predstaviť mať teraz dieťa, keď ja som tá, ktorá proste všetko platí, že tam necíti ako keby tú stabilitu, necíti tam on tú zodpovednosť, ktorú by mal mať a to je zároveň akože extrémne zodpovedné, že to dieťa preto nechce teraz mať. On nepovedal, že ho nechce mať nikdy, ale on povedal, že proste to z toho finančného hľadiska. Takže toto je tá vec, že môžeš pochopiť, že prečo ho ten druhý nechce, hej, že mať za tým nejaký akože ten dôvod, ale už sme sa akože o tom bavili, že OK, nie nikdy, on povedal, že opäť, ja som povedala, že kompromis o 3, že budem to riešiť, keď to nastane, keď sa už rozhodne, že OK, teraz je ten čas, že už sme na tom tak, aj moje telo, aj ja psychicky, aj finančne, aj nejak, takže už by som chcela to dieťa mať a vtedy by mi povedal, že nie, tak to vtedy budem riešiť, lebo to je budúci problém, ale teraz nechcem si proste robiť vrásky s niečím, čo sa ešte neudialo. Ja som nedávno sa rozprávala s jednou slečnou, ktorá ona má nejako pred 40-kou, myslím, má partnera, ktorý má o 10 rokov menej a ona je, že 100% presvedčená, že dieťa nechce. A jej partner chce. A ona mi vtedy povedala, že ona sa určite nerozhodne, že ona už má proste skoro 40 a že ona nikdy dieťa nechcela, že ona sa v tom vôbec nevidí. A povedala mi, že ona vie, že každý jej vzťah je len na dobu určitú. Lebo vie, že raz dospejú do toho štádia, kedy príde tá otázka, že tým, že on je vlastne o 10 rokov mladší, tak možno príde o 5 rokov tá otázka a vie, že ona proste mi povedala, že to berie tak, že ona nakoniec partnera mať nebude, lebo že každý raz v tom živote dospeje do toho štádia, že to dieťa chce a ona je s tým úplne zmierená. Čo keby fakt sa stalo to, že povie, že to dieťa nechce, ty by si bola ochotná proste dieťa nemať? Že vedela by si to predstaviť? Ja neviem.
Naozaj, že toto je pre mňa vec, že ja neviem, ako sa budem cítiť o rok, o 2. Ja neviem, či ho budem môcť mať. Ja neviem, či sa aj mne nezmení názor. Že preto to ja vlastne neriešim. A aj kamoši mi to akože dávali, že to je akože dosť veľká otázka a teraz čo keď v budúcnosti to môže spôsobiť veľký problém, ale je to tá budúcnosť, že chcem žiť v prítomnosti a nechcem si, že hypotetickým problémom v budúcnosti si už teraz ako keby... toto riešim denne, že sa vystresujem pre niečo, čo sa ani nestalo a nechcem to proste robiť. Že keď to vtedy bude a vtedy budem cítiť, tak to vtedy budem riešiť. Hej, že teraz to proste nechcem ani riešiť, lebo to ten problém teraz nenastal. A neviem, akože ja nie som tiež stále 100% presvedčená, že to dieťa chcem. Stále tam mám akože veľké obavy a tak, že už je to možno, že tak na 70, ale stále to nie je úplne 100% a možno sa mi to zase zmení. Možno budúci rok si poviem, že toto vôbec není pre mňa a vôbec nechcem. Takže kým to nenastalo, tak nad tým ako keby, že nechcem rozmýšľať a nechcem si, mám nádherný vzťah si ho tým teraz skaziť nejako. Tak ono, keď si vezme, že aký človek si bola pred 2 rokmi, aký človek si teraz. To sa tak mení. Necháme tento problém, nech ho vyrieši teda Miška v budúcnosti. To je problém budúcej Michaely. Presne tak. Mňa by ešte zaujímalo, že vy ste boli vlastne teraz v Indii a ty si už teda povedala, že tvoja nová mama otvorila už túto tému dieťaťa. Ako to majú oni tam nastavené? Lebo však veď aspoň ja som teda viedla dnes v noci takú diskusiu s ChatGPT a on mi hovoril, že teda oni na tie deti veľmi tlačia a hneď po svadbe a ideálne chlapca a ono záleží, že kde presne sa akože v tej Indii nachádzaš, ale niekde to je také, že ešte sú aj legálne, že teda tie, keď čakajú dievčatá, tak idú na potrat, aby to bol chlapec. Vieš, že fakt, že na tie deti sa tam veľmi tlačí a hneď po svadbe. A ešte som čítala, že keď ten pár tie deti nemá do nejakej doby, takže tam môže byť, že psychický až fyzický nátlak. Takže ako to rodina, tvoja nová rodina, toto berie, že keď ste tam boli, že ako sa oni k tej otázke tých detí stávajú? Doteraz to bolo iba, že raz niekde s nejakým vtipom prišla takáto nejaká otázka a vždy to bolo také, že s vtipom a vlastne teraz, keď sme prišli, tak ja som vítala tú tému, že keby začnú o tom hovoriť a ja sa v tom cítim nekomfortne, tak by v živote ani do toho nešli, hej? Že oni akože veľmi rešpektujú. Ale ja som bola taká, že len mu povedzte, že poďme, že ideme teraz sa spojiť s spojencovou maminou. Áno, presne tak, že potrebujem spojencov, že povedzte mu, ale bolo to akože viac menej také, že vtipné, ale je pravda, že povedala mamina, že nech jej dáme vnuka, že nech jej dáme syna a bolo to strašne vtipné, lebo oni, že a teraz, že čo sme vám doteraz dali, že nejaké peniaze na svadbu, to je nič, keď mi dáte vnuka, toľko diamantov vám dám, toľko zlata vám dám a ja, že ideme na to. Ale nie, ale akože bolo to veľmi vtipné a bolo pravda, že chceli akože vnuka, ale podľa mňa to len tiež tak majú zaužívané, rovnako sa budú tešiť, akože na prvú im to prišlo, že vnúk, lebo to tak majú asi, ale že rovnako sa budú tešiť aj z dievčaťa, toto akože vôbec nemyslím, že Ježišmaria by boli smutní, že mám dievča alebo niečo. Ale je pravda, že keď sme boli v nemocnici v Indii, tak všade bolo na stenách, že je zakázané zisťovať pohlavie dieťaťa. Práve kvôli tomu, že veľakrát, keď sa zistilo, že je dievča, tak išla potom na potrat alebo tak, takže tam je zakázané zistiť pohlavie dieťaťa. Neviem, aké to tam je, lebo India je obrovská krajina, obrovitánska a všade je to inak. Iné je to vo veľkých mestách, iné je to v malých dedinách, iné je to na severe, iné je to na juhu. Ale otvorila sa táto téma. Povedala Punita mamina, že na budúce, keď prídeme tento rok, na konci roka, keď prídeme, že už by sme mali prísť traja minimálne v brúšku, ale bolo to celé také, že s vtipom a že poďme si robiť srandu. Že nebol to emocionálny ani fyzický nátlak. Nie, bolo to akože fakt, že bolo to akože zo srandy a keby mi to bolo nepríjemné, alebo že ja som sama si z toho robila srandu, že keby to hneď cítim, že to je nekomfortné, alebo tak vôbec by netlačili na nás. Oni vedia o tom, že si dávala mraziť tie vajíčka? Že ako sa oni k takejto téme stávajú? Myslím si, že áno. Nejak sme to neriešili, ale myslím, že to vedia určite. Tá motivácia za tým u teba bola, že si chceš darovať viacej času, alebo určite. Len aby si mala tú istotu? Že... Je to taký plán B.
že zároveň akože už som na tým dlho rozmýšľala, že by som to chcela niečo takéto podstúpiť, takže zároveň je to pre mňa taká poistka, že ak sa v budúcnosti rozhodnem a nepôjde to prirodzene, tak mám tam tú poistku a za druhé aj tým, čo robím, je to moja práca takéto veci si skúšať, takže bolo to aj ako keby, aby som dala vedieť ľuďom, že niečo takéto existuje. Je to podľa mňa skvelá vec, aby to ženy robili, aby to robili hlavne mladšie, ako som to urobila ja. Takže to bolo pre mňa aj také, že aby som ako keby odovzdala posluchačkám túto informáciu, ale hlavne teda tá poistka. Ako si toto celé zvládla? Ja som si teda pozerala tvoju bublinku na profile a ja keď sa na to pozriem, lebo ja som bola nedávno na meraní AMH a vyšlo mi také ako dosť hraničné číslo na môj vek a tým, že mám 33, odporúčali mi to, že ak neplánujem v najbližšom roku 2 otehotnieť, že určite si dať zamraziť tie vajíčka a z tej takej teórie, čo mi o tom povedali a keď som to niekde videla, tak som si povedala v pohode, že nie je to ako nejako hrozné. A potom som to videla u teba alebo u Beky a ja som videla tú ihlu, ako si picháte do toho brucha a tú malú, potom tú veľkú a každý deň a 2 naraz. A ja som bola, že OK, toto ja, že ako ja nemám problém sa pozerať na čokoľvek, keď sa to netýka mňa, že aj knihy, aké čítam o rôznych vraždách, o kadečom, ale keď sa to týka mne keď berú krv, ja odpadávam, mne je zle, keď sa to proste, keď sa mňa nejako chce hocikto dotýkať a niečo mi takéto robiť, no celé zle. Ale možno to tak len ja vnímam z tých stories, že to nebol až taký super zážitok, ale povedz mi ty z tvojej skúsenosti osobnej, ako si toto celým tým obdobím prešla, lebo oni povedia, že to sú iba 2 týždne, a ono asi 2 týždne nie je nič hrozné, ale keď si to rozkúskujeme na tie jednotlivé dni, tak aké to bolo? A ja odpadávam, keď mi berú krv a tie inekcie naozaj boli problém, hlavne aj môj manžel nemá rád inekcie a keď sme sa doma museli pichať, tak to bolo, ale spätne to beriem super, lebo mňa to vyliečilo normálne z tohoto strachu inekcií podľa mňa, že teraz už si fakt akože by som si to pichla, lebo ma to naučilo, že každá ďalšia inekcia bola lepšia ako to predchádzajúca, že už som to po tej poslednej som si potom úplne automaticky takto pichala, že už to potom proste išlo v pohode. Mňa veľmi strašili práve tento proces toho pichania inekcií a celá táto hormonálna liečba, že to bude najťažšie. Že budem naladová, nafúknutá, budem ma boleť brucho, budem veľa plakať. Ja som nič z tohoto nemala. Ja som bola iba, že viacej vyhadzaná a možno ten posledné 2 dní troška som cítila na jednej strane vaječníku, že ma to viacej bolelo, ale inak ja som, že predtým nemala nič. A nikto mi zase nepovedal to potom, že... To potom, keď ste mali ísť na tú dovolenku? Áno, že vlastne, že po tom odbere sa budem nejako zotavovať. To mi ako keby, že nikto nenapísal. Že všetci iba, že to predtým riešili. A mňa práve, že to ma prekvapilo a to som znášala horšie, že ja som fakt ten prvý deň plakala. Proste ja som nevedela prejsť na záchod. Mňa musel proste pony držať, aby som proste prešla na záchod, že ja som bola prekvapená z tej bolesti, že to je naozaj bolesť. Že po tej operácii ako keby. Že po tej operácii, že v ten deň, že ja som fakt 3 dní musela ležať. A toto som nečakala, že som bola hrdinka a som si myslela, že ja hneď budem proste pracovať alebo niečo, ale som naozaj 3 dní sa nevedela vystrieť, zasmiať, bolelo ma to, že naozaj som mala bolesti, ale potom už to bolo zase znova lepšie a lepšie. Akože je to náročné. Je to zasah pre telo. Niektoré ženy to naozaj veľmi znášajú zle, aj tú hormonálnu liečbu už predtým. Ja by som sa toho bála a presne toho, čo si hovorila, toho emocionálneho. Stále to stojí za to proste, že naozaj to za 2 týždne potom to odoznie. Troška mi to na 2 mesiace rozhadzalo krámy, potom sa mi to všetko vrátilo naspäť. Ja som jediná, čo som bola fakt, že vyhadzaná, že som mala hormonálne výražky úplne takto na krku a že to som si ešte mesiac možno, že dávala dokopy. Ale stále toto všetko proste zdá to, že možno v budúcnosti iba vďaka tomu budem môcť mať deti, je proste veľmi malá obeta. Že nie je to príjemné, ale nie je to nič hrozné a neznesiteľné. Áno, akože presne som si to hovorila, že mne prišlo ani nie tak tá fyzická bolesť, že keby bola nejaká, že je zlé, ale ja som sa bála presne toho, že by mi to mohlo, že ja mám niekedy fakt v PMS, že veľmi, povedala by som, že vyhrotené emocionálne stavy, že a presne čo sa týka, že vnímania seba a nejakého, presne to je taký ten sebaobráz a to, ako sa porovnávam s ostatnými a takže niekedy je to fakt zlé a niekedy mám proste až úzkosti a keď som si predstavila, že toto by sa malo nejakým spôsobom, že znásobiť. Môže sa, ale mne vôbec sa to nezhoršilo. Ale čo som videla aj u iných ľudí, tak aj u jednej slečny som videla, že presne to hovorila o tom, tak spomínala, že tiež nemala nič takéto, že a hlavne
Mňa tie baby strašne vystrašili a mne sa to vôbec nestalo. Že oni fakt ma baby extrémne strašili na Instagrame, že budeš takáto, a mne vôbec nič z toho nebolo. Že si s tým vlastne takto prešla, že fakt asi, ale zase ťa to naučilo aj vlastne píchať si tie injekcie. A tebe nakoniec povedať, že by si to mala absolvovať znova, nie? Áno. Ideál by bolo, máte 10 až 12 vajíčiek. Mne hovorili v Gymfive, že keď sa odoberie 20, že to je že top, že to je istota. To bolo super, no. A že keď sa odoberie 20, tak nie všetkých 20 bude zdravých. A preto z tých 20, možno tých 10-12 bude tých zdravých. No a presne, že mne odoberali sa mi za, že neviem teraz, že 8 alebo 9, alebo koľko mi odobrali, ale tam mi za, že len 5 alebo 6 bolo zdravých. A toto je to, že tých zdravých by malo byť 10 alebo 12, aby to bolo akože ideálne. No a ja ich mám teda len 5 alebo 6, čo je polovica, a že odporúčali by mi to ako keby, že znova absolvovať. A nejdeš do toho? Lebo tým, že presne neviem ešte ani 100% teraz, že to dieťa chcem, že beriem to, že už toto je tá poistka, nechcem momentálne si znova celý tento zásah do tela akože absolvovať, keď to nie je ešte, že to musím urobiť. Hej, to chápem, no, lebo akože presne by som si povedala, že zobrali 5, radšej 5 ako 0, ale nie je nutné to absolvovať znova, že presne ako si povedala, že ešte ťa to na 2 mesiace nejakým spôsobom akože rozhodilo. A vy ste si mrazili vajíčka alebo embria? Vajíčka. Lebo toto mne presne hovorili, že keď som bola na konzultácii vlastne potom odbere, čo mi vlastne určovali to AMH, že párom vlastne odporúčajú, alebo manželom, že odporúčajú embria, ale potom mi presne hovorila tá doktorka, že tam je aj tá stránka potom, že to už nie je, že vajíčko je jedna bunka, ale že to je 200 buniek alebo koľko, to embryo, a že to predsa len je také, že keď ty už sa rozhodneš, že to nepoužiješ, takže niektorí ľudia to že ťažko emocionálne nesú. Vieš, že keď ich nepoužiješ, že vlastne, že ich môžu zničiť alebo darovať, akože vajíčka môžu darovať, ale tak embria tie sa asi nedarujú pravdepodobne. Tak len to mi hovorila, že mne by určite neodporúčala, že embria, alebo že sa bojí toho, že s mojím nejakou históriou, čo sa týka mojej psychiky, že by pre mňa mohlo byť problém to, že by ich napríklad potom že zničili, že by som si povedala, že malé šarlotky teraz idú do koša, lebo už ich nepoužijem. Je to akože určite náročné, že pre mňa to bolo hlavne obmedzujúce aj časovo, že naozaj teraz každý večer o 9:00 musíš byť doma a pichnúť si tú injekciu, ktorá musí byť z chladničky, a že nemôžeš tam naplánovať niečo, nemôžeš ísť cestovať eventy, neviem čo, že časovo, ale akože hovorím, malá obeta za to, čo môže priniesť. My sme sa už bavili o tej Indii a že ste vlastne boli teraz nedávno, boli ste tam mesiac, nie? Alebo koľko? Mesiac. Čo ste tam vy za túto dobu zažili? Ako si toto užila, ten mesiac v Indii? Boli sme primárne na svadbe Punitovho bratranca a pôvodne to mali byť aj zásnuby Punitovej sestry, ale tie sa nakoniec neudiali. Veľké, ja som si najprv pôvodne myslela, že to vy tam idete na svadbu, lebo ty si napísala, že prišli sme sem z dôvodu svadby. Tak som čakala, že teda vašej svadby, vy teda plánujete aj tú indickú svadbu, alebo to nebude, hej? Veľmi dlho sme ju plánovali, ale keď som to teraz si všetko prepočítala, to je tak strašne drahé, že pokiaľ by som nespravila to nejaké crowdfunding alebo niečo, je to strašne drahé, čo bola jedna vec, kvôli ktorej sme to akože oddialovali, a teraz keď som zistila, aj keď som absolvovala celú tú hinduistickú svadbu, a keď to je náročné, tak to už asi ani nechcem zažiť, lebo to je festival. To je normálne, že 3-dňový festival, kedy nespíš poriadne. A to aj na východe sú také svadby, sa prezliekáš. Je to proste, že tak strašne náročné, že my sme po tejto svadbe, na ktorej sme boli, ochoreli, že celá rodina, že to bolo normálne, že také vypätie fyzické a psychické a všelijaké, že bolo by to asi už teraz zbytočné, tým, keď sme aj zobratí, takže bolo by to krásne, ale asi by som to znova robila iba pre kamarátov, iba pre Instagram, iba pre content možno, že ja som to chcela veľmi kvôli tomu, že rodina Punitová, že nech je ako keby že súčasťou, ale teraz sa všetci stretli vlastne tej bratrancovej, bude mať tá Punitová sestra, že nevidíš to, máš taký nevidím zmysel, to momentálne taký veľký zmysel. Radšej tie peniaze by som chcela, že by sme išli celá rodina Punitova, že by sme išli možno nejaký ajurvédsky pobyt alebo niekde spolu cestovať, skôr nejaké takéto zážitky, že fakt, že už v tom nevidím taký zmysel. Ty už poznáš teraz celú Punitovú rodinu? A ako ťa zobrali aj tí ostatní členovia rodiny? Že lebo sme sa bavili len o tých rodičoch teraz stále, ale čo ten zvyšok tej rodiny? Cítiš u nich, u všetkých takú tú bezpodmienečnú lásku?
Veľmi. Ja sa tam cítim tak strašne prijatá a ja keď vidím aj, že nerozumiem úplne že nerozumiem ich jazyku, ale niekedy viem, že o čom sa rozprávajú, niektoré slova pochytím, alebo proste to vidíš z toho vyjadrovania. A ja som niekoľkokrát mala slzy v očiach, keď som videla, ako Punetová mamina o mne rozpráva, proste, že buď nejakým z rodiny, alebo nejakým kamoškám, ktorým stretla, že ona vždy len pozitívne, že ona je takáto a inteligentná, takto rýchlo sa naučila nejaké slovička a toto robí a toto. A všetci o mne rozprávajú len v dobrom a aká som pekná, aká som inteligentná a aká som spoločenská a ako sa nehambím. Strašne napríklad bola tá svadba a veď Punita mal svoju rodinu, svojich bratrancov, takže on tam išiel hen tam a mne to bolo jedno. Ja som sa išla najesť, ja som tam s niekým porozprávala, ja som len tak sedela a proste sledovala, čo sa deje a oni toto brali veľmi, že pozitívne, že nie som taká, že teraz ho naháňam všade a že musím byť stále pri ňom a neviem byť samostatná, že aj takéto veci oni ako keby, že čo pre mňa sú samozrejme, oni ocenili a ja to vidím, ako sa na mňa pozerajú, ako ma objímajú, ako sa, že strašne ma tam prijímajú a strašne ma majú radi. Si tam šťastná? Ježiš, veľmi. Teraz, keď som sa vrátila z Indie, ja som reálne, to sa mi nikdy v živote nestalo a ja som bola doma už 2 dní a ja som stále plakala. Že ja som tak chcela stále byť v tej Indii, že ja som tam proste doma, že to je proste môj domov. Že pre mňa je to, že veľmi som šťastná aj s tou rodinou, s tým nastavením, ako som tam prijatá, aká som tam môže byť sama sebou, že s touto rodinou, ako ich mám strašne rada, že veľmi som šťastná. Sa ti teraz všetko to, čo si nemala, tak sa ti to vracia dvojnásobne. Absolútne. No, ja hovorím, že to je pre mňa korektívna skúsenosť. Indická rodina, že pre mňa je to korektívna skúsenosť. Tak ja ti budem držať palce, aby bolo všetko takto dobré, ako je teraz a aby po tomto podcaste sa nestalo zase nejaký prevrat, ako po tom našom prvom. Až tak, ako si aj podľa, že ste najšťastnejšie aj v tom vzťahu, aj táto rodina, je všetko, že je super. Tak ti veľmi držím palce, nech je všetko takto ďalej super a ďakujem, že si tu dneska opäť bola. Ja ďakujem krásne za pozvanie.